Počúvate rádio Infovojna. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Pekné dobré ránko, už máme 8. januára roku 2021. Ten čas letí, za chvíľu sú tu Vianoce. Zo štúdia ju vás zdraví Adriana, poďme sa pozrieť na to, čo sa udialo a čo sa bude dnes diať. Dnes sa bude konať pohreb Milana Lučanského v Štrbe o 14. V Nitre sa začína plošné testovanie. Tlačovka primátora Vala bude dnes o testovaní v Bratislave a Európska únia bude riešiť očkovaciu stratégiu a nákup vakcín. O tom bude dnes reč. No a teraz informačná bomba zo včera. Senát Najvyššieho súdu na neverejnom zasadnutí prepustil Jaroslava Haščáka a Danu Arpášovú na slobodu. Senát 4T, ktorý je podľa rozhovoru práce v zložení Alena Šišková, Pavol Farkaš a Martina Zelňáková, zrušil uznesenie špecializovaného trestného súdu zo 4. decembra. Senát dospel k záveru, že existencia väzobných dôvodov u obvinených nie je daná. Iný senát, dokonca 5T Najvyššieho súdu, ale potvrdil väzbu obvinených po akcii Judáš. Podľa rozhovoru práce v tomto senáte rozhodovali sudcovia Juraj Klimen, Peter Hatala a Peter Štift, ktorí zamietli sťažnosť prokurátora aj obvinených. V tejto akcii bol obvinený aj Milan Lučanský. V jeho prípade uznesenie zrušil, keďže koncom decembra zomrel. No. A k tomu sa konal aj branobezpečnostný výbor. Všetci, ktorí na výbor prišli, tvrdia, začiatkom decembra si vraj Milan Lučanský zranenia spôsobil sám. Potvrdili to poslanci SAS Anna Zemanová a Milan Laurenčík. No a právny zástupca rodiny Milana Lučanského prekvapil poslancov správami o listoch, podrobnosti si nechal pre seba. Na prvom mimoriadnom rokovaní poslaneckého výboru prípadu zosnulého policajného exprezidenta odmietla rodina zverejniť zdravotnú dokumentáciu. Denisa Saková chce zvolať ďalšie rokovanie. No a poslanci sa ale nedostanú k zdravotnej dokumentácii, ako sme počuli, ani ku kamerovým záznamom z prešovskej väznice, kde si údajne siahol Lučanský na život. Nedostanú sa ani k prepisu týchto záznamov. Po rokovaní branno-bezpečnostného výboru to potvrdila ministerka spravodlivosti. A vraj tam chýba hodina záznamu. Nuž čo už. No a objavenie korešpondencie Milana Lučanského a jeho rodiny bolo pre všetkých prekvapením, tvrdí predseda branno-bezpečnostného výboru Juraj Krúpa. Pán Radačovský prečítal asi dve vety a odmietol odpovedať, odkiaľ ju má. Každopádne to bude predmetom vyšetrovania. No a Kolíková samozrejme sa domnieva, že poslancov v prípade Lučanského presvedčili, kto nemá zaujatý osobný postoj, tak musel dôjsť k presvedčeniu, že tento príbeh sa stal tak, ako bol od začiatku prezentovaný. Presvedčený o tom aj odchádzajúci šéf ZVS Milan Ivan. No, čo sa týka pohrebu, polícia prijíma opatrenia, aby zamedzila mobilite občanov. Dočasný policajný prezident Peter Kovažík vyzval ľudí, aby rešpektovali opatrenia a zvážili potrebu vychádzať. Zdôraznil, že situácia je kritická a to nie len v Nitre, ale na celom území. No a samozrejme, že sa to týka aj pohrebu Milana Lučanského. A ja som presvedčený, že ani on sám by nesúhlasil s tým, aby jeho pamiatka bola uctená spôsobom, ktorý nie je v súlade so zákonom. So zákonom? Polícia začala vyšetrovať fungovanie portálu Bádateľ, ktorý dlhodobo údajne produkuje zdravotnícke nezmysly. Stalo sa tak na základe trestného oznámenia, ktoré ešte v auguste podalo ministerstvo zdravotníctva. V súvislosti s článkami Bádateľa začali trestné stíhanie pre podozrenie zo šírenia poplašnej správy. No a keď šíria poplašné správy členovia vlády, tak je to v poriadku však. A tak dobre, však sme si zvykli pomaly, ale isto. A ja si myslím, že taký pán Holý vôbec nešíri nič, ani koronu nešíri. Vicepremiér Štefan Holý zo Sme rodina je opäť v Británii, potvrdil to predseda parlamentu Boris Kolár, podľa ktorého sa Holý bude vracať domov autom, takže nemôže vstúpiť do Európskej únie bez testu. Či ho mal aj v decembri, Kolár nepotvrdil. No, niektorí sme si rovní, niektorí aj rovnejší, ale túto prúpovídku poznajú najmä tí starší spred 89. Rakúsko od polnoci z piatka na sobotu zavedie kontroly na hraniciach. Následne na budúci týždeň dôjde k obmedzeniu počtu hraničných priechodov. Vrabce čvirikali šamorínske, že u nás bude otvorený len hraničný priechod Jarovce. Uvidíme, čo vyrokuje Kukulienka. Necháme sa prekvapiť. Niektorí Briti odmietli americko-nemeckú vakcínu od Pfizeru s vysvetlením, že si počkajú na tú anglickú od firmy AstraZeneca a Oxfordskej univerzity, napísal na Twitteri britský lekár. To aj napriek riziku smrti uprostred pandémie. Lekcia pre nás, že nacionalizmus má následky.
tu už toto takto spojiť, tak to už fakt chce teda veľkú fantáziu. Poďme za veľkú mláku. Americký kongres potvrdil volebné víťazstvo Joea Bidena. Senát a snemovňa zamietli námietky v prípade Georgie a Pensylvánie. Republikáni namietali aj proti hlasom z Arizony, Nevady a Michiganu. Návrhy však neúspeli ešte pred ich prerokovaním. No a Donald Trump ohlásil, že 20. januára dôjde k usporiadanému odovzdaniu moci Joeovi Bidenovi. Vyhlásenie prišlo krátko po tom, čo kongres definitívne potvrdil výsledky volieb. Odchádzajúci prezident opäť neuznal porážku, prvýkrát však jasne uviedol, že sa jeho úradovanie blíži ku koncu. No a prokurátor dištriktu Columbia Michael Sherwin nevylúčil, že v súvislosti s násilnosťami v Kapitole bude obvinený aj Donald Trump. Vyšetrovatelia podľa Sherwina analýzujú konanie všetkých aktérov. Ešte jedna správa, ktorá sa týka Spojených štátov a zdá sa, že bude horúco. Čína pohrozila Spojeným štátom americkým, že draho zaplatia za to, ak americká veľvyslankyňa pri OSN Kraftová navštívi Tajvan. Čínska misia pri OSN vo svojom vyhlásení vyzvala Spojené štáty americké, aby zastavili túto šialenú provokáciu. No a ešte jedna zaujímavosť. Bielorusko oficiálne prijalo nový pozmenený štátny znak, ktorý obsahuje o niečo viac odkazov na západ a ešte menej na Rusko. Predpoveď počasia. Začneme tradične. Sneží, už aj v pekle bude snežiť podľa tohto. Niektoré časti Španielska zasialo husté sneženie. V najbližších dňoch by sneh mohol pokryť až polovicu krajiny, oznámili meteorológovia, s tým, že krajina môže čeliť najrozsiahlejším snehovým zrážkam za posledné roky. No ale u nás žiadny sneh, nič nesneží ani v tejto chvíli, ani podľa mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu. Len hmla trápi napríklad Bratislavu minus 0,4 stupňa, takmer minus 1 v Piešťanoch pri hmle a minus 3 pri hmle v Boľkovciach. Ale sem tam sneh, že vraj v Urbanove 2 desatinky nad nulou, inak takmer všade pod mrakom, napríklad Nitra 3 desatiny nad nulou, minus 1 v obci Kuchyňa, minus 1 aj v Prievidzi Oblačno, minus 2 Sliač Oblačno, minus 12,5 stupňa na Chopku pri oblakoch, minus 1 Žilina Letisko, minus 4 Liesek, ale napríklad malá oblačnosť v Telgárte, takmer minus 7, minus 8 Poprad pri malej oblačnosti, na východe nie, že nie je nič, tam je oblačno. Pozdravujem pána Vica. Minus 1,5 Prešov, 2 desatinky pod nulou Tisinec, 1 desatinka pod nulou Kamenica nad Cirochou, minus 1 v Trebišove, Košice hlásia minus 2. No a bude snežiť dnes, alebo nebude snežiť dnes? Dnes bude spočiatku oblačno až zamračené, z rána hmlisto a ojedinele občasné sneženie v nížinách aj dáž so snehom. Spočiatku ojedinele, popoludní na viacerých miestach zmenšená oblačnosť. Najvyššia denná teplota vystúpi na minus 2 až 3 stupne, na juhu stredného Slovenska ojedinele teplejšie. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo minus 7. Bude bez vetri, alebo len slabý vietor bude fúkať. A keďže máme piatok, tak prečo si nepovedať, aký bude víkend, čo sa týka počasia. Zajtra malá, miestami prechodne zväčšená oblačnosť, ojedinele snehové prehánky, najmä na severe. V noci prituhne, najnižšia nočná teplota minus 3 až minus 9, v dolinách a kotlinách ojedinele až minus 15, ale cez deň to bude minus 2 až 3 stupne a fúkať bude taký do 20 km za hodinu. A nedeľa polojasno až oblačno, spočiatku miestami aj zmenšená oblačnosť, ojedinele snehové prehánky alebo slabé sneženie. Teplota opäť veľmi nízka, v noci minus 4 až minus 9, v dolinách kotlinách minus 15, ale cez deň podobne ako v sobotu minus 2 až 3 stupne, na Orave a pod Tatrami ojedinele chladnejšie a nedeľu bude dokonca aj bez vetrie. Tak toľko predpoveď počasia. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ráno vám všetkým, aj tebe Norbert do štúdia 54. Zdravím ťa. Dobré ráno tebe, poslucháčom aj divákom. Dobrú správu mám. Ale. Ozval sa rybár. Bol prekvapený, že nie sme schopní vystaviť tie listky, ale bolo mu vysvetlené, že sa to nedá. Tak musíme, musíme poslať peniaze naspäť, čo urobíme. On vážne chcel od Infovojny rybársky listok. Nejak omylom. Áno, Slovenský rybársky zväz a Infovojna, to je tak poblíž. U ňa naučte údajne vraj, hej, takže tak toto je. Aha, aj takto to bolo. Ale v poriadku, ozval sa, ja samozrejme ďakujem a dnes to doriešime a v pondelok to má naspäť a môže teda zaplatiť tým, ktorí sú to schopní urobiť. No, mám tu dobrú správu, ďalšiu. Ja mám Ty sa dobrú... dneska nezdáš, počúvaj. Najvyšší súd na neverejnom zasadnutí rozhodol, že Jaroslav Haščák ide z väzby domov. Ja som predpokladal, že ho pustia pred Vianocami, ale tak sa to nestihlo. Vedeli sme, že ho pustia a tak ho pustili teraz. Takže a jeho
aj tú Fešandu druhú. Zrušili uznesenie, teda najvyšší súd zrušil uznesenie špecializovaného trestného súdu zo 4. decembra a prepustil oboch obvinených z väzby na slobodu. Senát dospel k záveru, že existencia väzobných dôvodov obvinených nie je daná. Informovala teda o tom hovorkyňa najvyššieho súdu Alexandra Bažanová. Takže Slávo je doma a Slávo... So Slávom asi nezaobchádzali tak ako s Lučanským, si myslím ja. Ale však prečo nebol napríklad teda v Prešove pán Haščák? A to by mal právnik problém tam chodiť, jeho, vieš, tak toto je v poriadku. Keď už z Českej republiky nemal problém prísť do Bratislavy, ja si myslím, že by nemal problém prísť ani do Prešova. Ne. Dobre, poďme si pozrieť reportáž z TA3. Má to nejaké 3 minúty, ale ak si to vypočujete a uvidíme, že čo na to poviete. Začíname ostro sledovanou témou. Ministerka spravodlivosti aj generálny prokurátor oboznámili poslancov Národnej rady, ako pokračuje vyšetrovanie úmrtia generála Lučanského. Ten si pred koncom roka siahol vo väzbe na život. Poslanci sa však nedostali a ani nedostanú k žiadaným kamerovým záznamom. Neuvidia ani ich prepis, sú totiž súčasťou vyšetrovania. Ani niekoľkohodinové rokovanie výboru tak nezodpovedalo opozícii všetky otázky. Parlamentný výbor pre obranu a bezpečnosť trval vyše 6 hodín. O najväčšie prekvapenie sa postaral splnomocnenec rodiny Lučanských Miroslav Radačovský. Prečo sa to krúti a nejde to ďalej? Toto vidíš je... to? Čo? Ti robia zle aj na tom webe. Ale to aj mne včera spravilo. Hej, a skúsim to ešte raz. Lebo pionieri môžu dvakrát. Vým záznamom. Ačkaj. Neuvidíš. Z rodiny Lučanských Miroslav Radačovský. Na výbore vyrukoval s kópiami listov, ktoré mal adresovať bývalý policajný prezident svojej rodine. Je možné, že v rámci nejakých písomností, ktoré boli na izbe, teda celé pána Lučanského, že takéto nejaké aj neodoslané, alebo aj možno odoslané, nejaké podklady boli. Povedal, že bude kontaktovať prokurátora a ten list mu odovzdá, takže bude postupovať tak, ako sa v súlade s trestným poriadkom postupovať má. Či mohlo ísť o prípadný list na rozlúčku, však nie je jasné a ani to, ako sa k nemu Radačovský dostal. O akú komunikáciu ide, netuší ani ministerka spravodlivosti. Diskutovali sme jednak o priestore pre rodinu a pre neho ako zástupcu v tejto komisii a rovnako o otázke sprístupňovania zdravotnej dokumentácie a nič takéto nezaznelo, takže ma to osobitne veľmi prekvapilo. Poslanci sa na výbore pýtali aj na okolnosti väzby a úmrtia Milana Lučanského. Neobišli ani zranenie, ktoré si mal sám spôsobiť 2 týždne pred spáchaním samovraždy. Som poslancom sprístupnila materiály v maximálnej možnej miere dokumenty v anonymizovanej podobe. A vychádzala som z dopytu, teda z toho rozsahu, ktoré boli požiadavky zo strany výboru. Máme skutočne dojem, podľa mňa, že sme presvedčili poslancov. Musím povedať toľko, že boli na nás pani poslanky a páni poslanci pripravení a zodpovedzme veľmi veľa podrobných otázok, ktoré súvisí s okolnostiami jednotlivých udalostí. Koalícia je presvedčená, že výbor pomohol odstrániť pochybnosti ohľadom smrti Lučanského. Poslanci sa totiž oboznámili s predbežnými výsledkami pitvy. Nejaké čiastkové informácie boli prezentované. Ale vy nám to asi povedať nemôžete. Nie. Opozícia sa ale k výsledkom rokovania vyjadruje opatrnejšie a nechce robiť unáhlené závery. Má vraj ešte niekoľko nezodpovedaných otázok. Tam je otázka, prečo generál Lučanský išiel do druhej najpreplnenejšej väznice na Slovensku, či skutočne to súvisí s tým, že je to čím ďalej od jeho domova a tak bol znemožnený prístup k jeho obhajobe. Pán generálny prokurátor počas svojej úvodnej reči skonštatoval, že nebolo veľmi šťastné, že pani ministerka spravodlivosti zverejnila v pondelok večer čiastkové dokumenty z týchto dvoch udalostí, ktoré sa stali, pretože prebiehajú v týchto veciach trestné konania. Opozícia aj preto avizovala, že nevylučuje opätovné zvolanie brannobezpečnostného výboru. V pondelok sa zároveň stretne špeciálna komisia, ktorá sa má rovnako venovať okolnostiam väzby a aj úmrtia generála Lučanského. Lenka Ježová a Peter Hlávek, TA3. Tak, toľko z TA3. Aké, Adrian? No. Čvirikali vrabce, čo za listy tam boli od čo Radačovský vyťahol?
Vieš čo, šamorínske vrabce čvirikali len toľko, že zatiaľ nemajú dostatok informácií, ale snáď sa dozvieme. Možno sa stala taká vec, že niekto, komu dôveroval v tej väznici, tak zanechal nejaké dokumenty, pán Lučanský. Inak vieš, čo je zaujímavé, nemám to z vlastnej hlavy, túto doktor Weiss mi hovoril počas tej reportáže, že je zaujímavé, že tá akcia, ktorej bol zatknutý mnoho ľudí a medzi nimi aj pán Lučanský, mala názov, že Judáš. A všetci veľmi dobre vieme, ako Judáš dopadol. Možno to vymyslel niekto, kto má veľmi blízko KDH. Nemám to z vlastnej hlavy. To túto doktor. Túto doktor je. Pán doktora si mysleli tohto Dana, kamaráta nášho. Dana Lipšica. Si myslím ja, ale... No hej, čo už. Takéto veci sa dejú, samozrejme. No a dnes práve bude pohreb pána Lučanského o 14. Počkaj, musím, lebo včera som tu bol, dostal som toto nakázané. V Michalovciach dnes o 14. hodine bude pochod z námestia osloboditeľov so sviečkou k okresnému riaditeľstvu policajného zboru. Takže dnes od 14. z námestia osloboditeľov v Michalovciach. Aj v Bratislave sa bude pochodovať a budeme mať aj informácie odtiaľ, ale samozrejme, keďže sa chystá pohreb, tak sa chystajú aj nejaké opatrenia. Neviem, niekto sa toho bojí, ako mi písali niektorí. Ja ti prečítam jednu vec, totiž to. Priatelia, kolegovia, dozvedel som sa, že všetci policajti, ktorí sa zúčastnia pohrebu generála Lučanského, budú čeliť disciplinárnemu konaniu, prípadne iným sankciám. Takisto sa to týka aj iných, ktorých zamestnáva štát. Ak je to pravda, tak je to smutné. Na jednej strane je úcta ku generálovi Lučanskému, na druhej strane strach vládnej moci. Čoho sa asi boja? Nejde sa tam ani demonštrovať, ani kritizovať vláda, ide sa tam vzdať úcta kolegovi, priateľovi, policajtovi. Všetci, čo prídu na vlastnú zodpovednosť, všetci budú dodržiavať základné opatrenia tejto vlády. Všetky tie narýchlo prijímané opatrenia, prísnejšie opatrenia hovoria, že tu má niekto strach, lenže tu ideme pochovať nášho generála, policajta, kolegu a ten si zaslúži posledný pohľad, posledný pozdrav, posledné zasalutovanie, zapálené sviečky a aj chlapské slzy. Nuž, veru, a hovoril o tom aj ten zastupujúci pán policajný prezident. Opäť reportáž televízie Teatry. Pán Pavela zo Štrby bol dobrým priateľom zosnulého generála Lučanského. Takých mal však vo svojej rodnej obci oveľa viac. Veľmi sme na neho hrdí. Tak to zostane už navždy. A môžem len povedať, zbohom generál, budeš nám veľmi chýbať. Svojou prirodzenosťou a svojim konaním a správaním myslíme si, že urobil dosť pre našu republiku. Na schodoch kultúrneho domu v Štrbe spontánne vzniklo pietné miesto. Na počesť generála Lučanského tam miestni obyvatelia už niekoľko dní zapaľujú sviečky. Pietné miesto však vzniklo aj v Bratislave pred policajným prezídiom. Aj keď sa to hovorí, čo sa hovorí. Ja si proste myslím svoje a na Milana proste nedám dopustiť. Generál Milan Lučanský bude odpočívať v spoločnom hrobe s otcom, ktorý zomrel len nedávno. Na piatkovom pohrebe môže byť podľa výnimky od hygienika najviac 30 osôb. Hoci podľa signálov zo sociálnych sietí príde do Štrby oveľa viac ľudí, polícia verejnosť žiada, aby dodržiavala pravidlá. Vyzývam všetkých tých, ktorí tam nebudú oprávnení, aby tam nešli. Sú len dve cesty, ako to urobiť. Jedna cesta je zabezpečiť dodržiavanie pravidiel a druhá cesta je ignorovať pravidlá. A ja som presvedčený, že ani on sám by nesúhlasil s tým, aby jeho pamiatka bola uctená spôsobom, ktorý nie je v súlade so zákonom. Budú sa rešpektovať pokyny zo strany hygieny a aj zo strany polície. Odsudzujem z tejto pozície všetkých a každého, kto by chcel alebo chce akýmkoľvek spôsobom zneužívať pohreb pána generála Lučanského pre akési politické ciele. Niektoré domy v Štrbe ich obyvatelia označili čiernymi šálmi. Podľa miestnych je to reakcia na fakt, že sa Slovensko s Milanom Lučanským rozlúči bez akejkoľvek generálskej pocty. Ľudia si ho vážia, budú si ho vážiť aj naďalej. Zo Štrby Jozef Slivenský, Teatry. Tak, toľko reportáž televízie Markíza, čo sa týka toho dnešného pohrebu. A veru, policajti budú kontrolovať aj medzi okresmi. To nie je len tak. Musíš mať bumážku.
Ako mi to len pripomína ten stav v Sovietskom zväze, keď si toto je, nemohli. Toto je Sovietský zväz. Mňa by zaujímalo, prečo si Kovařík, to slniečkarské prasa, ktoré presadzuje nezákonné zákony, prečo si myslí, že ja sa musím podľa jeho nejakých pravidel alebo kdokoľvek správať. To je jedna vec. Naučte sa prijímať zákony a nariadenia a obmedzenia podľa zákona o ústavy a medzinárodných dohodov. A potom sa, Kovařík, môžeme baviť, lebo inak zatiaľ rozprávaš presne ako Kolíková z cesty, jak nejaký debilko, ktorý je niekde na pive. Hej. Naučte sa robiť veci poriadne. A keď sa to naučíte, potom môžeš rozprávať. Inak sú to iba tliachanice, tliachanice a tliachanice. Tento chce byť policajný prezident, ktorý bude dodržovať právo a presadzovať právo, hej? Čím? Neprávom? Doktor sa tu usmieva. Ako môže tento človek vôbec kandidovať? Ja by som ho nenechal ani pochôdzkára robiť, keď nie je schopný vidieť, ktorý zákon je zákonný a ktorý nie je. Ako, kto ho chce tam chce za policajného prezidenta takéhoto človeka? Druhá vec je s tým Lučanským, ja sa nad tým rozmýšľam. Ja som ho nepoznal, v živote som ho nestretol. A podľa toho, čo som videl, a bavil som sa s ľuďmi, ktorí ho poznali osobne, a Lučanský sa, ale toto je iba môj osobný pohľad, hej, takže ako môžem sa mýliť, tak mi naložte, ako v pohode. Lučanský sa nezdal, že to je nejaký slniečkár, ktorý sa pokaká, keď uvidí vločku snehu. Hej? Bieleho. Napríklad. A ak si naozaj, lebo tu ide o to, že ak si naozaj siahol na život, tak musel byť ale srdcakramenský, takýto človek, ak si siahne na život, musel byť srdcakramenský namočený v niečom. A mňa by zaujímalo, v čom a s kým a do akej miery. A hlavne s kým. Hej? Že či toto sa došetrí, keď tvrdíte, že si vzal život sám. Hej? Lebo nezdá sa mi ako človek, ktorého proste niže zlomíš, ale že ho dunútiš, alebo že ho privedieš k nejakej sebevražde. Lebo to bude teraz o tom celé. A tak čo, mesiac tam bol a ja neviem, proste spadol a potom si vzal život, lebo to nezniesol. Hej? To naozaj. Naozaj sa vám Lučanský zdal ako takýto slniečkárik. Naozaj. Mnoho vecí samozrejme nesedí. A tuto mám ja ešte jedno video, koľko máme. Dobre, ešte pustím jednu vec. Táto Saková tam vystupovala so Saloňom na tej... A toto také zaujímavé veci povedal potom aj pán Saloň, tak by ma zaujímalo, že kto na to čo povie. Sa to pýtal jeden pán poslanec, ale ak zle odpoviem, kolega pán poslanec Saloň ma doplní, myslím, že pán Radačovský povedal, že nepovie, odkiaľ to má, dá to len na trestné stíhanie, tak myslím, že taká bola nejaká jeho odpoveď. Ale prebiehala tam diskusia, že či pán riaditeľ väznice vedel o takých listoch. On povedal, že pri tých zaisťovacích úkonoch po tom druhom incidente v cele nebol, takže nevie presne povedať, aké dokumenty sa našli a tie, ktoré sa našli, vrajdali orgánom činným trestnom konaní, takže tam nemáme nejaké pochybnosti, že by nedali všetky dokumenty. A či sa to tam nachádzalo, to nevieme, lebo pán Radačovský to neuviedol. Ako tam ja vôbec k tomuto sa nebudem vyjadrovať. Tam možno, keď môžem aj ja zareagovať, pán zastupujúci vlastne rodinu, pán Radačovský, nám oznámil, že ako keby rodina obdržala a nepovedal, že odkiaľ, lenže predloží to pánovi generálnemu prokurátorovi. Takže on nám vlastne len odcitoval, alebo nevieme, či odcitoval, ale prečítal iba krátky úryvok z tohto listu. Možno neviem, či poviem niečo, čo by som nemal povedať. Tuším, že bol adresovaný jeho mame. Že to tam bolo spomenuté, ale ďalej z obsahu viac také boli to len výstrižky. Ale ak môžem doplniť pani podpredsedničku výboru, tak ako hovorila, že bol výbor rozdelený do dvoch častí a to vystúpenie generálneho prokurátora a pani ministerky spravodlivosti. A nastal taký paradoxný okamih, kde pán generálny prokurátor počas svojej úvodnej reči skonštatoval, že nebolo veľmi šťastné,
že pani ministerka spravodlivosti zverejnila v pondelok večer čiastkové dokumenty z týchto dvoch udalostí, ktoré sa stali, pretože, tak ako spomínala pani poslankyňa Saková, prebiehajú v týchto veciach trestné konania a som veľmi rád, že začali trestné konania aj v tej prvej veci úrazu, pretože my sme dlhodobo od začiatku upozorňovali na to, že možno by to bolo ochránilo aj tých policajtov zboru väzenskej justičnej stráže, na ktorých bol vyvíjaný taký tlak, pretože 3 dní bola neinformovanosť, 3 dní boli poskytované rôzne čiastočné informácie a na základe toho potom vznikali rôzne konšpirácie a rôzne dohady, tak je to vlastne pridaná hodnota toho, že to trestné konanie sa teda koná aj tej prvej veci, je bohužiaľ, že sa to nestalo vtedy, lebo možno sa už nedozvieme všetko, čo by sme sa dozvedieť mali, ale tá najzaujímavejšia vec je v tom, že pán generálny prokurátor konštatoval, že tie trestné stíhania sú veľmi obšírne, to znamená, že ako keby zachytávali všetky udalosti, strašne veľa osôb, strašne veľa vecí, ktoré môžu byť predmetom trestného konania. A preto aj povedal takú poznámku, že vlastne v tomto momente by on nezverejňoval nič, teda keďže prebieha to trestné konanie, aby to trestné konanie marené nebolo. Kdežto na druhej strane, keď sme si vypočuli pani ministerku spravodlivosti, tak pani ministerka spravodlivosti nám tvrdila, že tieto veci konzultovala s generálnym prokurátorom, teda, že čo môže zverejniť a čo nemôže. Ja keď som ešte v tej prvej časti položil pánovi generálnemu prokurátorovi konkrétnu otázku, teda, či pani ministerka s ním konzultovala veci, ktoré boli zverejnené v pondelok v médiách, tak jeho odpoveď bola, že nie. A takisto k tomu dodal vysvetlenie, že on vlastne nemá čo sa vyjadrovať k týmto veciam, pretože je tam dozorový prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry a je tam vyšetrovateľ, ktorý vlastne vyšetruje tieto veci, takže oni boli tí, ktorí by mali vlastne zaujať k tomu stanovisko, čo sa... Dobre, toľko k tomu. Mňa by zaujímala jedna vec, čo tam skorej tvrdil, to, že sa informácie nedostávali von. A reálne, relevantné. Toto je tá transparentnosť. A druhá vec je, jeden z týchto dvoch je špinavý klamár. A teraz je otázka, či je to generálny prokurátor alebo ministerka spravodlivosti. Jeden z nich, možno obaja, ale jeden z nich určite klame. Jeden z nich klame. Verejne. Z akého dôvodu? Prečo klamete? Toto ma zaujíma. Lebo keď ona povedala, že áno, konzultovala to s ním, on povedal, že nie, alebo nebol dôvod. Kto z týchto dvoch klame? Ale zaručujem vám, že ja a všetci ostatní platíme a živíme rodiny nejakých klamárov. Toto máte, a teraz čo? Každý sa nad tým povznesie a jeden z nich klame. A prečo klame? Asi má dôvod. A dobrý dôvod. Prečo ja mám živiť nejakého špinavého klamára? Mňa zaujíma. Ale prečo ja mám ten dojem, že generálny prokurátor to nie je ten, čo klame? Neviem. Taký, to sú tvoje dojmy? Ja neviem, ale jedného štátneho zamestnanca živím napriek tomu, že si nerobí svoju prácu poriadne a klame verejne. Minimálne. Ja by som ťa opravil. Minimálne jedno. No, z týchto dvoch myslím, hej. Aj z týchto dvoch minimálne jeden. Možno obidvaja klamu, neviem, hej. Ale jeden z nich určite klame. Hej. A úplne v pohode zostáva vo funkcii a nikoho to nezaujíma. A tuto máš poslanca, ktorý ti to povie a nič. A život ide ďalej. No, tak jeden z nich je uklamaná svinia, ktorú živíme, nerobí si svoju prácu poriadne. Ale veď my sme Slováci. My máme toľko peňazí. Čo nikto nemá, povedal času pán Pellegrini. Ako povedal chlapec v Králikoch. Ani banky, ani Orange nemá toľko peňazí, ani operátori nemajú toľko peňazí. Rozumieš, toto je tá kultúra slovenskej politiky. Toto je obraz národa. Aj keď sa vám to nepáči, je to tak. Toto je obraz národa. Alebo odraz, neviem. Normálne, v normálnom národe by takíto ľudia tam už neboli. Dávno. Dávno by boli vyvlečení za ošiska von.
Abo sám nepôjde. Tak keď si tam zvolíš bezcharakternú sviňu, ktorá má integritu proste menšiu ako túlavý pes, ťažko budeš čakať, že sám odíde. Však. A novinári, a to čo? Však okej. Okay. Nikto nepovie nahlas, že klamali, len sa povie, jeden povedal to a druhý povedal presný opak. Slovensko. Presne tak. Hej. A takto si tu žijeme, sem tam si aj dáme. No tak si dajme pesničku nejakú, čo ty na to. No vidíš, aj to je dobrý nápad. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ránko vám všetkým, ktorí počúvate aj sledujete telku. A samozrejme aj tebe, Norbert, do štúdia 54. Dobré ráno ti prajem. Teraz mi volal pán Murín, že dal von blog. A ja z neho prečítam trochu, lebo sa tu rozčulujeme nad tým kovaříkom. Tak a hneď mi volal, že tam si to máme pozrieť a mali by si to pozrieť aj... Mali by si to pozrieť aj iní. Ja len z toho vyťahnem niečo. Píše, že o to smutnejšie, toto píše o policajnom zboru a o Lučanskom, o to smutnejšie znovu konštatovanie, kto z tých, ktorí sa dnes stavajú do svetla reflektorov, urobili pre túto spoločnosť viac. Kde boli v rokoch 95 až 2004, keď sa radoví policajti bali zastavovať tradičné tmavé BMW a S-klasové Mercedesy? A to mám poznámku. Lučanský vtedy nemenoval, ale podľa pamätníkov k tým, a čo sa báli v špecializovanom týme proti Černáku a ďalším mafiánom bojovať, bol aj Peter Kovařík. Údajne tento Kovařík, keď bol zriadený tým na Černáka a on mal v ňom byť, začal kričať, že on sa nedá zabiť, že má rodinu a chcel ujsť z miestnosti. Milanov kolega Jožo Mičieta vyskočil a zamkol dvere, aby nemohol Kovařík ujsť. Isté je, že o Kovaříkovi nie je v tých ťažkých časoch počuť, ale má pre súčasný režim vhodné školenie, keď bol v rokoch 2013 až 2017 policajným pridelencom vo Washingtone. Aha. A dnes organizuje brutálne zatýkania svojich zaslúžilejších kolegov, zvlášť okázalo ponižujúcim spôsobom za účasti na to privolaných novinárskych hien. A to najpodstatnejšie, Matovičov zločinný režim na čele s ministerkou na jedno použitie Kolíkovou silou mocou pretláča konšpiračnú teóriu o údajnej samovražde generála Lučanského a tvária sa, že čím dlhšie sa im podarí túto konšpiračnú teóriu živiť, tým sa vlastne oni sami vyvinia na silu, tak zakrývajú fakt, že v každom demokratickom štáte preberajú konkrétni predstavitelia osobnú zodpovednosť za zdravie a život tých, ktorých oni väznia. Bodka. Takže keby bol akákoľvek príčina smrti tak významnej osobnosti so zásluhami o bezpečnosť tohto štátu, automaticky v demokratickom štáte končí šéf tej väznice a jeho za skutok zodpovedný podriadený a ako samozrejmosť ministerka, ktorá má politickú zodpovednosť za túto nehoráznosť. Pretože je nad slnko jasné, že buď sami vytvorili život a nezlučujúcu situáciu, alebo minimálne neposkytli takú pomoc, čo by generál Lučanského zachovala v dobrom zdraví a duševnej pohode. Ich najnovšie metódy mučenia väzbou sú už z princípu usvedčujúce a generál Lučanský nemusí byť ich poslednou obeťou. Exponenti tohto zločineckého Matovičovho režimu si uvedomujú a preto nás od začiatku Mikulec, Kolíková, Naď i Žilinka a pridal sa aj Budaj, podľa neho je smrť a generála Lučanského varovaním, zvalovali zmetočnými a protichodnými správami a aj dezinformáciami snahe umlčať vlastné svedomie. Tak či onak sú to oni, ktorí majú zodpovednosť za politickú vraždu, nech už k nej smerovalo čokoľvek. Ale títo emisári zmeny k zlu sú k logickým záväzkom v demokratickom zriadení hluchí a slepí tak, ako to pred nimi robili predstavitelia totalitných režimov u nás aj vo svete. Tak toľko z blogu, ale môžete si potom pozrieť ten blog na pravde. Dookola opakovať o samovražde, to je také Goebbelsovské, stokrát vyslovená lož sa stáva pravdou. A kde boli tí, ktorí dnes vládnu, keď Lučanský bojoval proti mafii? Nuž, napríklad taký Matovič obchodoval s Majským, alebo Boris Kolár so Steinhuberom.
mraziarne a tak ďalej a tak ďalej. Mohli by sme pokročovať, ale toto nikto dnes nerieši. Toto je všetko v poriadku, lebo Boris je fajn, ako hovorí Igor Matovič, ten sa s ním ľúbi. Pozemky poskupované po Trnave pofiderným spôsobom Pavlínkov, že? A niektoré aj od Majského za malú hodnotu. Tak tí nám teraz vládnu. Tí, ktorí v tej dobe obchodovali s podsvetím, dá sa povedať. Ak sa dá označiť pán Majský ako podsvetie. Koniec koncov je právoplatne odsúdený, ak sa nemýlim. A momentálne sedí v Prahe a čaká sa na to, či ho vydajú na Slovensko, alebo nie. Majského. by mohol rozprávať, to nie je dobre. Jaj. Zostane tam, kde je. Jaj. No vidíš, aj to je pravda. Ale ja sa ešte vrátim tuto k pánovi Kolaříkovi a ešte raz si zopakujeme ten výňatok, ktorý včera zaznel. A ja som presvedčený, že ani on sám by nesúhlasil s tým, aby jeho pamiatka bola uctená spôsobom, ktorý nie je v súlade so zákonom. Nie je v súlade so zákonom. A aké zákony? Čoho sa to týka? Ako píše Juraj Draxler. Situácii, ako dnes máme, je úplne kľúčové, aby vláda ľuďom dávala včasné, presné a spoľahlivé informácie, zvlášť keď ich obmedzuje v pohybe a aktivitách pod hrozbou pokuty. Spomínal to aj Kovažík. Takže chcete vedieť, čo dnes smiete a čo nesmiete? Zabudnite na hlavný zdroj, web hlavného hygienika. Ten je taký zúfalo neprehľadný, že je to až neuveriteľné. Ale to neprekáža. Máme predsa oficiálny vládny koronaweb spravovaný ministerstvom Veroniky Remišovej. Akurát, že ak hľadáte informácie tam, tak sú nekompletné. Je tam okopírovaný text z uznesenia vlády z 31.12., ale nie už vyhláška hygienika z nasledujúceho dňa, ktorá ho aj obsahovo doplňa. Chýba tam týždeň. Navyše tí ľudia na tom ministerstve ani nevedia spraviť jednoduchý diagram alebo otázky a odpovede, aby ľudia mali odpovede na svoje najčastejšie otázky. Napríklad, smiem ísť do práce cez hranice okresu? Mne sa ma to pýtali už traja ľudia. Ešte humornejšie to je, keď si pozriete jazykové mutácie webu. Anglická sa prestala prekladať na začiatku októbra, takže niekto, kto sem napríklad pracovne ide z inej krajiny, sa na základe informácií z oficiálneho webu našej vlády, inak toto mala mať na starosti Veronika Remišová, najlepšia ministerka, tak tieto veci tam si jednoducho nedohľadá a môže sa škaredo popáliť. Mutácia v nemčine je o trochu aktuálnejšia a má tam informácie až z druhej polovice októbra. Maďarčina má dokonca nejaké info aj z polovice decembra. Úplne najvtipnejšia je rómska verzia, lebo tam je myšmaš romčiny, slovenčiny a nejakých technických odkazov, ktoré správcovia webu zabudli odstrániť. Jednoducho katastrofa. A to nehovorím o webe, ktorý by v skutočnosti vedeli spravovať aj jeden alebo dvaja ľudia popri inej práci. Ak by boli dostatočne kompetentní, nič zložité to nie. Ale kompetentnosť a táto vláda sú dva výrazy, ktoré v jednej vete znejú proste divne. Samozrejme, tie informácie sa nájsť dajú. Šikovnejší novinári spravili články, kde po dohľadaní dokumentov a telefonovaní s kompetentnými zostavili prehľadné návody. Ale toto by nemalo byť na súkromnej iniciatíve. Je to psia povinnosť vlády. Rovnako ako vláda narába katastrofálne s dátami a musia ju zastupovať nezávislí odborníci. Toto sú triviálne veci. Samozrejme, nepresvedčite o tom Matelkových fanúšikov, to sú ľudia, ktorí vám budú vždy mlieť, ale toto je ťažká situácia, každý robí chyby. Alebo čo by ste na jeho mieste urobili vy? Aspoň vieme, kde sa zhromažďujú všetci tí ľudia z našej spoločnosti, šlendriáni, čo nám pijú krv tým, že nedokážu aj primitívne veci vo výrobe či službách urobiť dobre. Fandia Matelkovi, lebo on je ich zrkadlový odraz. Ak ale vláda nezvláda takéto jednoduché, ale dôležité veci, tak je jasné, že nikdy, ale nikdy nezvládne tie najzložitejšie veci týkajúce sa vládnutia. A iné nemôžem dodať, len že súhlasím, pretože naozaj informácie, ktoré sa k nám dostávajú od vlády, tak sú skôr z Matelkových statusov alebo z Matelkových tlačoviek. Ale keď si obyčajný človek má niečo dohľadať, tak mu to bude trvať veľmi, veľmi dlho. A predstav si, Norbert, také meno padlo, ktoré kritizuje túto vládu, a to sme sa bavili aj tuto s doktorom na tom, Juraj Mesík. Predstav si, kritizuje vládu. Ale párkrát sme ho videli od začiatku, že kritizoval veci. Hej, kritizoval a hovorí o tom, že vláda nás priviedla do katastrofy, akú Slovensko nezažilo od druhej svetovej vojny. Má pravdu. V rozhovore pre parlamentné listy budem citovať
že teda aká je ekonomická situácia, že je to zlé a Mesík tvrdí, bude podstatne horšie a dlhodobejšie, ako dnes čítate v médiách. To, čo vidíme, všetky tie krachujúce reštaurácie, bary, hoteliky, športové zariadenia, cestovné kancelárie a iné malé prevádzky zamestnávajúce po celom svete desiatky miliónov ľudí, ale je to iba špička ľadovca. Mnohé z týchto malých firiem majú dlhy alebo len marginálne zisky, dosť na prežitie, ale nie rezervy. Mnohé sa už z krachu nespamätajú a s nimi ani tí, čo ich vlastnili alebo v nich pracovali. Prežijú kapitálovo silní a v ich rukách sa skoncentruje ešte väčšia ekonomická moc. Keď príde veľa ľudí o prácu, klesne kúpyschopný dopyt obyvateľstva aj po iných tovaroch. Oveľa väčšie a hlavne dlhodobejšie budú ale makroekonomické dôsledky pandémie. Od marca, keď pandémia prvý raz zasiahla Európu a Spojené štáty, začali centrálne banky celého sveta, americký FED, Európska ECBčka, Čínska centrálna banka, Bank of Japan a ďalšie, tlačiť menu v objemoch, ktoré nemajú v ekonomických dejinách ľudstva obdobu. Ani počas vojen sa netlačilo v takých objemoch ako v roku 2020. Tlačiť treba dať do úvozovej, lebo v skutočnosti tieto nové akože peniaze centrálne banky vytvárajú ťukaním na klávesnicu počítača, teda skutočne lacno a z čistého vzduchu. Tie peniaze, opäť treba použiť úvodzovky, už neexistujú ani len ako potlačené papieriky a na rozdiel od skutočných peňazí nie sú vôbec ničím kryté. Bilióny, teda tisícky miliárd nových dolárov, eur, jenov, libier sú kryté vzduchom. Nič za nimi nestojí, žiadne materiálne ani intelektuálne hodnoty. Do svetového finančného systému sa dostali bilióny nových dolárov, eur a ďalších mien, ktoré ešte viac rozriedili skutočnú hodnotu finančných úspor všetkých ľudí na svete. Vďaka tomuto megatlačeniu sme svedkami paradoxu, že hoci milióny a milióny ľudí po celom svete stratilo prácu a produkcia všetkých možných tovarov sa prepadla na úroveň spred 10 až 20 rokov, ceny akcií lámu rekordy. Centrálne banky totiž dostávajú zo vzduchu vyrobené peniaze do obehu tak, že za ne skupujú rôzne cenné papiere, napríklad akcie svetových firiem, investičných fondov, štátne dlhopisy. Tak vytlačili ceny indexov ako napríklad S&P 500 z 3200 bodov na nový rok 2020 na 3700 na Silvestra 2020. Alebo index Nasdaqu z 9000 bodov na 12900. Majitelia príslušných akcií si teda v priemere za rok pripísali k majetku pekných 15, respektíve 43%. Nie zlý zisk na krízový rok, čo poviete. Majitelia akcií gigantických technologických firiem známych ako FANGS, čo pre angličtine sa ponáša na tesáky dravcov, teda Facebooku, Amazonu, Apple, Netflixu a Google, tak zbohatli za rok epidémie ešte viac. Keby ste boli vlastníkmi akcií Apple, boli by ste na Silvestra 2020 o 80% bohatší ako na Silvestra 2019. Keby Amazonu, tak ste bohatší o 78%. Keby Netflixu, tak o mizerných 60%. Problém je samozrejme v tom, že majiteľmi drvivé väčšiny tých akcií nie sú bežní pozemšťania. Sú nimi ľudia, ktorí boli už pred pandémiou superbohatí a teraz sú ešte superbohatší. Doteraz boli multimilionári, dnes už sú miliardári. Boli miliardármi, dnes už sú multimiliardármi. A čo získala masa tých, čo COVID prežila zdanlivo bez väčších strát? Nuž, všetci sme získali nové dlhy. Prudko stúplo zadlženie štátov, samozrejme aj Slovenska, a tiež miest, obcí o prežitie bojujúcich firiem a aj mnohých domácností, ktoré vyrovnávali výpadky v príjmoch pôžičkami. Dlhy sú spotreba požičaná si od budúcnosti. Všetky tie dlhy budeme musieť splácať cez dane a odvody, a to znamená obmedzovať našu budúcu spotrebu. Čím je človek mladší, tým viac sa ho to týka. Najviac samozrejme dnešných detí. Toto všetko sa s nami bude ťahať nielen v roku 2021, ale najmenej po celú tretiu dekádu 21. storočia, do ktorej sme práve vstúpili. Komu teda táto situácia vyhovuje najviac? Obyčajným ľuďom alebo tým, ktorí majú peňazí a peňazí? Obyčajní ľudia si za to môžu sami. Ja aj tak, sorry, áno. Toto už je spropanované. Obyčajní ľudia sú dve kategórie. Môžu si za to sami z toho dôvodu, že teraz si zober, že nejaký, lebo toto je presne ono, však je koróna, všetci masky a toto, hento. A ja chcem vidieť Bezosa alebo ostatných, jak tam s maskou niekde šaškujú. Možno iba kvôli nejakému PR. A strácate prácu, strácate biznisy, strácate schopnosť sa živiť. Ideš do obchodu, vidíš niekoho, že má masku pod nosom, tak dobre, že mu hlavu neodrapíš, lebo toto teba trápi. A Bezos a ostatní 60, 70, 80% za rok zisk z toho, že ty šaškuješ niekde v Lidli a zjapeš po niekom. A im môžeš si otvoriť svoj biznis a on má 80% zisk. Na čo robiť drogy? Na čo obchodovať s bielým mesom? Na čo robiť vydieračky a neviem čo, a výpalníctvo? Keď on
v pohodlí má 80% zisk, ale nie 80% na 100 tisíc, ani na 100 miliónov. Rozumieš? To sú všetko vaše peniaze. Vy, ktorí sa tam dohadujete, hádate, zjapete po sebe, útočíte jeden na druhého, lebo má nejakú handru 2 cm pod nosom. A títo ľudia sa iba smejú. Ale evidentne to vyhovuje im a vyhovuje to aj týmto nešťastníkom. Tak potom, kde je problém? Ja problém nevidím. Hej? Lebo najväčší problém Slováka je, že proste tam vidí nejakú babku a nemá poriadne nasadenú masku. Tak, OK. Však ako, dobre, každý sa môže zaoberať tými vecami, na ktoré mu stačí inteligencia, schopnosť. Tak potom nech sa páči. Títo ľudia nerobia to, čo robíte vy. Títo ľudia sa rehocú. A za pol roka, za rok, všetky vaše biznisy pozbierajú za 10 centov na eure. Úplne s prehľadom. A ešte sa budú rehotať. Ale vy budete počúvať, čo vám rozprávajú v telke a budete kýkoť a to všetko. No, má pravdu. Nemá. On má, hej, tým, že si pozbiera tvoje biznisy a teba bude mať ako otrok, alebo keď nebudú malé biznisy, nebude zamestnanie a ľudia budú ochotní robiť ešte za menej peniazy, než robili doteraz. Ale hlavne, že tá babka si natiahla si konečne na ten nos tú handru, lebo si po nej zjapal 5 minút, tak to už konečne pochopila. To je dôležité. No a ďalšia vec, na ktorú upozorňuje Mesík, lebo ja tiež by ma tak zaujímal, že keď je nejaká choroba, tak sa hľadá liek. Zväčša to tak býva, nie? Logicky by som... Nie, tu sa vyhlasuje, a počuli sme to aj z úst Igora Matoviča, a to je taký newspeak, že dovidenia, vakcína je liek. No vakcína nie je liek, ale ten liek existuje a na to upozorňuje Mesík. Čiže už sa aj on zaradil medzi konšpirátorov, zrejme áno, a hovorí teda o lieku, ktorý sa volá, že Ivermectin, alebo Ivermectin, ale asi Ivermectin. To je to on na tie vši? Dostanem sa k tomu. Uh-huh. On nie je účinný podľa mňa, ale podľa množstva nových vedeckých prác. Nasadenie Ivermectinu, vitamínu D a ďalších lacných a účinných látok do liečby mohlo už doteraz zachrániť stovky a stovky životov a rozhodnúť o tom, aký bude ďalší pol roka vývoj na Slovensku. Nie vakcína, ktorá možno príde niekedy na re, ale liečba rozhodne, či tu budú nielen cez Vianoce, lebo to v decembri bolo písané, ale aj počas januára, februára, marca, apríla zbytočne zomiera stovky a tisícky ľudí, čoraz hlbšie sa rozkladať ekonomika a polarizovať spoločenský a politický život, alebo či epidémiu počas pár najbližších týždňov zvládneme a začneme sa vracať do normálnych pomerov. K Ivermectinu. Je to viac ako 40 rokov známy liek proti parazitickým červom. V trópoch Afriky tieto červy spôsobovali nepredstaviteľné utrpenie miliónov ľudí, napríklad masovo sa vyskytujúcu slepotu spôsobenú červami. Profilaxia a liečba Ivermectinom tieto choroby po stáročia nivočiace Afričanom prakticky eradikovala. Liek bol zadarmo distribuovaný v 30 krajinách a minulo sa asi 3,5 miliarda dávok. To znamená, že lekári dokonale poznajú všetky jeho účinky a spoľahlivo sa o ňom vie, že je bezpečný a vysoko účinný. V roku 2015 dostali jeho objavitelia Nobelovú cenu. No a je účinný proti koróne, keď je proti červom. Pôsobí dokonca u 100% chorých, píše Mesík. V posledných mesiacoch bolo uverejnených 34 vedeckých prác, z toho 13 už prešlo aj procesom oponentúry, boli... A všetky práce do jednej potvrdili jeho silný účinok, či už išlo o 100% ochranu pred nakazením, alebo v priemere o 86% ľahší priebeh ranej fázy choroby. Ja by som chcel skutočne hlavne upozorniť na verejné vypočutie špičkových amerických lekárov a vedcov, ktorí v útorok 8. decembra pod prísahou vypovedali vo výbore pre domácu bezpečnosť a vládne záležitosti Senátu Spojených štátov amerických. Klamať Senátu pod prísahou by znamenalo spáchať vážny trestný čin. To nie je žiadna sranda. Záznam celého rokovania je dostupný na internete a treba si vypočuť aspoň výpoveď doktora Coryho, ktorá sa začína v 49. minúte záznamu. Doktor Cory od jary liečil stovky pacientov s COVID-19 a podielal sa s ďalšími špičkovými lekármi na vývoji účinnej liečby a pod prísahou hovorí. Máme riešenie tejto krízy. Existuje liek, ktorý má zázračný účinok. A ja nepoužívam slovo zázračný ľahkovážne. To, čo tvrdím, stojí na nohách vedeckých dôkazov, ktoré sa zjavili v posledných 3 mesiacoch. A ak ho vezmete, neochoriete. Tým riešením je práve Ivermectin. Čo sa týka profilaxie, vo
výpovedí spomína napríklad čerstvú štúdiu z Argentíny, kde 800 zdravotníkov ošetrujúcich pacientov s koronavírusom podali pár tabletiek Ivermectinu a 400 zdravotníkov pracovalo len s použitím zaužívaných ochranných prostriedkov. Z tých 800 neochorel ani jeden jediný. Z druhej skupiny ich ochorelo na COVID-19 237 a sestier, čiže 58%. A pri jeho použití u ťažko chorých pacientov hovorí, ak ho dostanete, nezomriete, alebo oveľa znížite riziko smrti. No a samozrejme, tento liek je veľmi lacný, takže asi by na tom niekto nezarobil. No zarobil, ale nie toľko a možno nie tí ľudia, ktorí chcú zarobiť na vakcínach, ja neviem. Mne tiež nejakí ľudia vypisujú, ale keď si chceš dať vakcínu, tak si ju daj. Ale ty nemôžeš. A je mi jedno, kto si. Rozumieš? Je mi jedno, kto si. Hej? Môžeš byť prezident Spojených štátov. Ty ma nikdy nedonútiš, aby som ja poslucháčom a divákom hovoril, aby sa dali zaočkovať. Bez ohľadu na to, či ja sa dám alebo nedám zaočkovať. Ja tú látku nepoznám. Viem, že ju uvarili niekde vonku na ohníčku za 8 alebo 7 mesiacov alebo za 6. Toľko viem. V živote si nedovolím verejne hovoriť, aby sa ľudia, ochoďte, to je dobré. A to treba, aby sme mohli cestovať a ja neviem čo. No nebudem to rozprávať. Prečo by som to rozprával? Nie som hovedo, ktoré je schopné čokoľvek vypustiť z úst, len za to, lebo je to trend, alebo že mi niekto zaplatí. Toto je tá bohorovnosť, krčmery a všetkých týchto, ktorí tvrdia o niečom, čo nepoznajú, čo výrobca nepozná poriadne. Čo inštitúty a inštitúcie, ktoré to majú schvaľovať, nepoznajú poriadne a je to neschválené, tak ja mám niekomu hovoriť, že si to má pichnúť. Si normálny, môžeš takéto e-maily a SMS-ky a neviem, čo vypisujete, stržte si to, kam chcete. Nebudem to robiť, bodka. A keď sa ti to nepáči, prepni si na Markízu. Je mi to úplne jedno. Veď toto je choré. Niektorým ľuďom úplne prepína. Tak choď ty a povedz niekomu, daj si vakcínu a keď zomre, tak potom sa postav pred, ja neviem, nejaká žena, postav sa pred jeho chlapa, ktorý ti sekar rozčesne hlavu, ty debil. Lebo ty si niečo myslíš, ale nevieš, lebo ani výrobca nevie. Ani oveľa chytrejší ľudia, než si, ty nevedia, ale ty vieš. Ale nie, myslíš, toto už hraničí s vierou. No však dobre, ale keď to chceš, tak to urob. Ale nemôžeš po niekom chcieť, aby druhých k tomu nútil, alebo im to radil. Ja nie som krčmery, kde Pfizer nič neposlal, ako tomu Škriatkovi, jak sa volá, Klingáčovi, Jarčuškovi. Ja nemám. A keby mi aj poslal, aj tak to neurobím. Takže ako čo? Choď, prepni si na Markízu, tam ti povedia, že každé 3 mesiace sa môžeš opíchať a budeš žiť šťastný život. Fajn. Ak toto chceš počuť, musíš tam. Tu sa to nedopočuješ. No. To je celé. A myslím si, že v tej ďalšej časti sa dotkneme či už vakcín, alebo aj testov, či už antigénových, alebo PCR testov. Pretože počas sviatkov pán doktor Weiss, ktorý sedí oproti mne, pracoval a veľmi tvrdo pracoval. A jeden z tých článkov má napríklad názov ďalší dôkaz, že testy a vakcíny proti covidu pravdepodobne nefungujú. Tak o tom bude reč v tej následujúcej časti. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Počúvate dopoludne na Infovojne s Norbertom Lichtnerom a s Adriánom Repčokom. Dobré ráno, prejme. Ale my sme ten jingle prerobiť. Hej? Lebo aj ty si tam, no. Aj ty robíš do poludnia, ja robím a pôjde tam. Ja pomaly budem vytlačený stadialto, takže to je... Sám sa vytláčaš, čo to ako, čo? Nikto ťa nevytlačí. Normálne však, Jody tam môže, veď, že ona to si skúša, lebo vyzerá, že Radačovského vytlačia niekde inde, pôjde aj Judita môže moderovať, koľko chce. No. Aj, hostia máme tu v štúdiu, aj ho rovno privítame, pán doktor Peter Weiss. Dobrý deň, prajem. Dobré ráno. Už po druhý krát, nie po tretí krát v štúdiu, lebo pán doktor už bol raz u Ďura Štúbniaka. Pán doktor,
Budeme sa baviť aj o PCR testoch, budeme sa baviť aj o antigénových testoch, budeme sa baviť aj o vakcínach, samozrejme. Ale začneme troška z iného súdku, začneme prevádzkami, pretože nebola tu taká iniciatíva, že všetci otvoria napriek všetkému, ale s tým, že budú dodržiavať nejaké hygienické nariadenia, že 11. januára všetci otvoria, ale zdá sa, že tá iniciatíva vyprchala. A ako sme sa my dvaja bavili v prestávkach, tak ste mi povedali, že už teraz tu už s tým otvorením na základe toho, čo si poprímala táto vláda, to také jednoduché nebude. Áno, je to v podstate tak. Momentálne, čomu sa venujeme, je vlastne náhrada škody za nesprávny úradný postup v tzv. Prvom lockdowne. A dá sa povedať, že je veľmi pravdepodobné, že jednotlivé prevádzky, a to sa nebavíme iba o gastro a fitness prevádzkach, ale aj o iných zatvorených prevádzkach, ako sú napríklad kaderníctva a podobne, budú za minulý rok úspešné vo svojich sporoch. Otázne je, že ako dlho to bude trvať. Čo sa týka nejakého právneho základu, ten je pre každý vyhlásený núdzový stav a dokonca aj pre niektoré tzv. Opatrenia alebo potom neskôr vyhlášky, ten je stále iný, ale stále sa bavíme o nesprávnom úradnom postupe a následne o tom, že prevádzky, jednotlivým prevádzkam poklesol obrat, zisky, prípadne krivka ich rastu a teda majú nárok na náhradu jednak škody ako takej a jednak nárok, právny nárok na náhradu ušlého zisku. Veľmi, veľmi jednoduché, vrátim sa potom k tej otázke, ale veľmi jednoduché v podstate je to pre ten prvý lockdown, ktorý trval pomerne krátko, kde v zásade zákonodárca aj teda výkonná moc, hlavne teda výkonná moc, sama ako keby odškodňovala poskytnutím pomoci, čím v podstate priznala, že je to nejaký neakceptovateľný stav, za ktorý zodpovedá. A preto je paradoxne k tej náhrade škody sa dostať o to jednoduchšie. Dokonca my tvrdíme, že možno tí, ktorí dostali nejakú pomoc od štátu len na základe deklarácie istých obratových kritérií, bez toho, aby ich museli nejakým spôsobom ešte bližšie preukazovať, tak dokonca možno aj bez znaleckých posudkov sa prepracujú k nejakej náhrade škody, samozrejme po odpočítaní toho, čo dostali ako pomoc v tej pomoci 1 a v pomoci plus. A pokiaľ ide vrátim sa teda k tej otázke, pokiaľ ide o to, čo sa deje teraz, tak postupnými legislatívnymi zmenami sme sa dostali do stavu, kde k úplnej dokonalosti tohto, nazveme to, duálneho systému práva, lebo platia nejaké zákony a platia nejaké vyhlášky na základe zákona a bežný občan možno ani nevie, ak sa nepozrie vestník, že čo vlastne vonku čaká, ak teda sa vonku dostane. Tento duálny systém práva je pomerne úspešne zavedený až na jednu teda zásadnú vec, že stále tie právne predpisy, vyhlášky, teda podzákonné právne predpisy sú stále podzákonnými právnymi predpismi. To je veľmi, veľmi dôležitá vec. Čiže ešte stále tu máme zásadný rozpor s ústavou Slovenskej republiky pri článku 13 odsek 2. Pri teda ukladaní obmedzení základných ľudských práv. Čiže dnes, keby niekto prišiel k nám do advokátskej kancelárie a povedal, že má problém so zákazom vychádzania, tak by sme to riešili práve cez ten článok 13, odsek 2 ústavy a na základe ktorého je možné ukladať obmedzenia len zákonom a myslíme si, že vyhláška ešte stále nie je teda zákonom. Dúfam, že nie sme jediní. Takže toto je jediná vec, ktorá zatiaľ chýba k dokonalosti. Ak začne Úrad verejného zdravotníctva vydávať zákony a teda prejde k plnej legislatívnej kompetencii a už možno zanikne aj tá dualita a potom sa z neho stane plnohodnotný legislatívny orgán. Aj to sa v podstate zmenou ústavy dá dosiahnuť. A potom nám ostáva už len taká barlička cez pomerne štandardizovanú európsku judikatúru v oblasti zákazu diskriminácie.
Tieto antidiskriminačné rozsudky je možné aplikovať aj dnes v podstate podružne alebo popri tomu článku 13 odsek 2. Čiže ak dnes máme nejaké pravidlá, ktoré má istá skupina ľudí dodržiavať len kvôli dosiahnutiu nejakého záujmu vo verejnom zdravotníctve, čiže predchádzaniu chorobám, tak potom je otázne, či je dostatočne logicky a vecne odôvodnené, prečo iná skupina, ktorá takisto môže byť šíriteľom, hej, danej nákazy, má takúto výnimku. Hej. Európske inštitúcie vo svojich rozsudkoch v podstate pomerne často skúmajú tzv. Beyond reasonable doubt, čiže dá sa povedať, že veľmi skúmajú ten vzťah medzi tým ochraňovaným záujmom a diskriminovanými skupinami. A to dôkazné bremeno je hlavne na tom, kto tento predpis vydáva. Čiže v zásade dá sa povedať, že stačí na to poukázať. Problém je to, že pravdepodobne na úseku civilnej ochrany, ak niekto dneska vyjde, tak býva taký folklor, že spácha priestupok. Tu je nutné povedať, že v dnešnej dobe je to naozaj tak, že núdzový stav, tak ako je vyhlásený, sa bude napadať len ťažko. A na základe toho v podstate sa vytvára akýsi právny rámec pre právnu záväznosť vyhlášok, až dokým nebudú nejakým spôsobom zrušené. A teda len individuálne jednotliví ľudia sa budú vedieť nejakým spôsobom brániť pri domáhaní sa svojej pravdy, a teda, že sú v práve. A ja vás tu preruším, ak môžem. Ja sa len chcem spýtať jednu vec, že a keď už to teda akože, že už sa to ťažko napadá, a nepripomína vám to Nemecko po 33. roku? To len tak pýtam. Aj tam boli legálne veci mnohé, ktoré by sa vám asi osobne nepáčili. Čo vy na to robíte? Skôr by som dal paralelu. To, že je to legálne, ešte neznamená, že to je správne, alebo že to je v poriadku, čo sa týka ľudských práv a slobôd. Ale ešte stále máme nejaké možnosti nápravy. Tu je hlavne ten problém, že naozaj bude každé konanie bude dlho trvať. A na to treba teda čas a peniaze pri jednotlivých individuálnych súdnych sporoch. Tu práve, že keď už ľudia sú pod takýmto v podstate legislatívnym tlakom duálneho systému, duálneho právneho systému, tak v zásade práve tu prichádza možno do úvahy priama sťažnosť na Európsky súd pre ľudské práva a niečo podobné, ako sa podarilo pri fitness prevádzkach, aj keď tam je to vyslovene zatiaľ iba s takým istým červeným výkričníkom, pretože bavíme sa len o nejakom zmierovacom konaní. Ak to pozná ten proces, tak v zásade vie, že kde, v akom štádiu momentálne sme a možno sa tomu prikladá väčšia váha, ako je, ale držím palce, aby to teda dopadlo v prospech prevádzok v čo najkračom čase, samozrejme. Mhm. No mohli by sme to vysvetliť, pretože aj o tomto sme sa bavili, lebo mnohí to označujú za veľké víťazstvo, teda že fitness centra v podstate vyhrali, ale nie je to tak, ako som vyrozumel z vašich slov. Nie je to zatiaľ vôbec žiadne víťazstvo. No dobre, ja sa zase takto spýtam. Legálna vec tých opatrení, ktoré vyhlasuje Mikas a neviem čo, je jedna vec. A druhá vec je, ja mám čísla, a nie len ja, aj vy ich máte, pán Weiss. Tie opatrenia absolútne neprispeli k ničomu. Rozumiete, aby sa niečo zlepšilo? Tie čísla ano, išli máme, hore. Rozumiete? Máme k dispozícii štúdie tak celosvetové, ako už aj slovenské dáta sú napríklad na celosvetovom zbernom portáli Panda, až si to pozrete, tak v podstate ako pandemické dáta, skratka. V tomto zbernom portáli, kde prispieva aj Slovensko, si ľahko vyklikáte
účinnosť jednotlivých atomových bomb, hej, takzvaných. Vidíte, ale toto je spôsobené niečím iným. Toto je spôsobené, a dostaneme sa, predpokladám, k tomu, nefunkčnosťou do istej miery testov. To je asi zásadný problém. A vlastne ide aj o to, že sa zle použili, hej, tie testy. Ono dokonca dá sa povedať, že niektoré nástroje, ktorými sa testuje, sa ani nemôžu volať testy. Ich povaha tomu vôbec nenasvedčuje. To neboli nikdy mienené ako diagnostické nástroje, napriek tomu sa volajú testy. Takže toto je ešte, to je to oveľa širší problém, ak budete chcieť, tak sa k tomu nejakým spôsobom neskôr dostaneme. No, ja si myslím, že môžeme sa k tomu dostať, pretože tých informácií je veľmi veľa. A ja som bol zavalený vašimi správami počas sviatkov, pretože ste sa tomu naozaj dosť výrazne venovali. A najmä ste sa venovali testom a vakcínám. Čiže tie testy, ktoré tu sú antigénové, alebo tie PCR, tak z tej jednej práce, ktorá bola veľmi dlhá, ale keby sme ju v takej skrátenej forme predniesli, pretože tie PCR testy sú nepresné, nevhodné, jednoducho na použitie v takomto prípade. Vôbec sa to nepoužíva tak, ako by sa to malo používať, a tie čísla potom sa dá povedať sú... No počkaj, ale tak odborníci zase vraveli, že to je odborníci slovenskí, že to je ako, to je úplne zlatý špička. Štandard. No? Áno, zlatý štandard. Hneď sa dostaneme k patine zlatého štandardu. skúsme to takto, úplne od začiatku, ale naozaj v skratke. Pán Malis, ktorý za vynález RT-PCR testov dostal Nobelovú cenu, sa sám vyjadril, na čo tieto RT-PCR testy vlastne slúžia. Slúžia na kultiváciu biologického materiálu. To RT, predtým PCR, je vlastne reverzná transkriptáza, ktorá v podstate znamená to, že najprv z tej RNA z jedného reťazca treba urobiť komplementárnu DNA, a tá sa potom nejakým spôsobom množí. Čiže RT-PCR test nie je test. Nie je diagnostický test. RT-PCR metóda je obyčajné multiplikovanie, množenie materiálu, ktorý máte vo vnútri. Ak by ste tam vložili jedno tela s prepáčením, tak vám z nich vyjde miliarda teliat, ktoré ale budú na základe tohto množstva množení na konci po 40 cykloch už nebudú pripomínať telatá, ale bude to len nejaká homogénna masa niečo. Ja predpokladám, že takto vznikla strana Za ľudí. Niekto tam dal jedno tela a potom, teda od tej Remišovej to už išlo ďalej. Prepáčte, že som vás prerušil. Vráťme sa teda k takým dvom základným momentom. Prvý moment je, že a ten je veľmi zásadný, aj keď možno nie je úplne pre niektorých vedcov podstatný, a to je chýbajúca izolácia vírusu, myslím čistého vírusu. Existuje v podstate iba nejaký izolát, hej, o ktorom sa predpokladá, že sa v ňom tento vírus nachádza. Existujú momentálne purifikačné metódy, ktoré v podstate to nepopierame nejakým spôsobom, ktoré dokážu natoľko vyčistiť tú vzorku, že sa dostaneme k nejakému izolátu, ktorý pravdepodobne obsahuje vyššiu mieru toho vírusu ako nejakých ďalších iných látok. Tu nastáva práve ten problém pri používaní PCR testu, že vy keď nemáte úplne čistý izolát, teda izolovaný vírus, aby som bol správny vo vyjadrení, tak vy v podstate množíte všetko, čo tam je. Množíte aj tie nečistoty, ktorým sa nevyhnete pri izolácii. Pri inej izolácii, inej forme izolácie. Existujú len dve certifikované metódy, ktoré zatiaľ pri izolácii SARS-CoV-2 nemáme vedomosť o tom, že by niekto použil. A informujeme sa aj u kolegov v zahraničí, dotazujeme sa v rôznych štátoch, sledujeme to. Nedávno som vyhodil článok, že v Írsku dokonca obdoba Úradu pre verejné zdravotníctvo priznala, že takýto
čistý izolát vôbec k dispozícii nemá. A teraz ide o to, že v podstate to je ako na tej šachovnici. Máte niečo, toto niečo rastie a popri tom vám rastie niečo iné. Viete, ľudské telo je také, že vy tam stále máte aj nejaké aj rôzne iné vírusy alebo rôzne zložky, exozómy a tak ďalej. A to všetko vy v tom RT-PCR teste namnožíte. A keď sa do toho potom pozrete pri istom počte cyklov, a tu prichádzame na to dôležité, na koľko cyklov je to PCR nastavené v súvislosti s tým čistým izolátom. A keď sa do toho pozrete nejakým elektronkovým mikroskopom alebo urobíte spektrografiu, tak zistíte v podstate, že aha, mám tam toho iného príliš veľa na to, aby som vedel povedať, že tento výsledok je neskreslený a naozaj tam vidím to, čo by som vidieť mal a že to je to, čo tam naozaj má byť. A pán Fauci, ktorého každý asi pozná, a zároveň... To je taký Jarčuška, no? No, pôsobí v USA a je tam známy. Okrem toho, že mal konflikt s pánom Malisom a veľmi nepekne sa pán Malis o ňom vyjadril o jeho odbornosti, ale to je úplne nepodstatné. Tak samotný pán Fauci povedal, že koľko takýchto cyklov by bolo treba na to, aby tá vzorka mala nejakú výpovednú hodnotu. Stále nehovorím o tom, že je to test. Čiže najprv potrebujete čistý izolát, ktorý keď chcete použiť PCR diagnostickú metódu a chcete ju použiť, tak potrebujete tento čistý izolát. Lebo vám tam fakt vyrastie hocičo a tým pádom neviete, čo ste namnožili. Čiže aby som tomu rozumel ako obyčajný človek, nie ten od Matoviča. Tam namnožím veci a akýkoľvek vírus mi vykáže, že však ten vírus tu je, tak ja to, čo chcem vidieť, tak vidím, tak to rovno švacnem ako COVID. No, to závisí od počtu cyklov. Čiže všetko závisí od toho, koľko cyklov sa v Slovenskej republike a inde používa na zistenie tej virologickej nálože a čo všetko popri tom samozrejme ešte zistíte, hej? Pretože vám stačí, že máte jedno RNA a takto. RT-PCR nezisťuje, či je nejaký vírus alebo čokoľvek aktívne alebo nie je aktívne. Čiže či je infekčné alebo nie je infekčné. Preto nie je diagnostickým testom alebo nástrojom, ako keby nejakou živnou pôdou, nejakým multiplikátorom. To je veľmi dôležité. Preto nemôže byť diagnostickým testom. Pretože on namnoží čokoľvek, čo je povahy biologickej na báze nejakej RNA alebo DNA. Podľa toho, či je to RT alebo bez toho RT. Čiže v podstate PCR test vám niečo namnoží a on nevie, či ten vírus je aktívny alebo neaktívny, aký by ste tam práve ten SARS-CoV-2 mali. A keď viete, potom to vyzerá tak, že keď niekto povie, že mám tam 38 cyklov, treba pri RT-PCR, tak vy viete pri 38 cykloch zhruba povedať pri istej náloži nejakého materiálu, že vlastne už máte falošnú pozitivitu možno na úrovni 30-40%. Hej. Pri cykloch 40 možno môžete povedať, že máte 100% falošnej pozitivity, lebo čokoľvek akoľvek nečistota sa vám prejaví v takej miere, že bude čokoľvek pozitívne. Čiže ešte raz zjednodušene. Aj keby som mal nejakú, aj keby to bol ozaj, že COVID, hej? Ale je vo mne v takom malom množstve, že je to zanedbateľné. Tento test ho namnoží tak, že mám pozitivitu. Závisí od toho nastavenia. Preto je dôležité, aby Úrad verejného zdravotníctva a Ministerstvo zdravotníctva vždy informovalo o tom, aby to bolo teda nejakým spôsobom verifikovateľné aj pre bežnú obec, aké PCR testy s akým nastavením cyklov používajú. A aký izolát aj s jeho nejakým označením používajú. To sú dve zásadné veci, na základe ktorých vy viete povedať, čo množíme a či po množení istým počtom cyklov toho nájdu toľko, aby vedeli povedať, že ste pozitívni. Ak povedia, že ste pozitívni, to neznamená, že ste infekční. Čiže tento zlatý štandard vôbec nehovorí o infekčnosti jedinca, ale že vôbec. A ďalšia vec, ktorá je, bežne keď sa takéto veci robia, že sa niečo skúma, tak sa tie vzorky posielajú aj do nezávislých laboratórií, ktoré buď potvrdia to, čo som zistil ja, alebo mi to vyvrátia. Vtedy som zase na začiatku. Ale toto sa podľa mňa nerobí. My sme si posielali nejaké vlastné infožiadosti a v zásade momentálne vieme povedať iba toľko, aj keď ten proces ešte nejakým spôsobom prebieha, že nie je nejaká... Buď neexistujú tie informácie u kompetentných orgánov, čo je tá horšia možnosť, alebo tieto informácie existujú, ale nesprístupňujú sa. Aha. Čo potom samozrejme vyznieva tak veľmi konšpiratívne a napáda ľudí kadečo. Ale týmto smerom sa vôbec nechcem zaoberať. Dúfajme teda, že všetci vedia, čo robia.
A antigenové testy, tam je to ešte horšie. To je čistá katastrofa. Antigenové testy v podstate skúmajú len skúmajú ako keby len bielkovinový obal toho vírusu, čiže v podstate iba časť, a teda dúfajme, že teda tohto vírusu. A bavme sa potom o tom, že vlastne koľko takýchto testov my máme už certifikovaných, ako prebieha certifikácia, kde sú povolené a akým spôsobom sú tieto antigenové testy povolené. Pri veľkom testovaní antigenovými testami SD Biosensor sa zistilo, že tieto testy boli povolené v tom čase len na tzv. Emergency use. To bolo tzv. Predbežné povolenie. To si dohľadáte na stránke WHO. To emergency use, čiže použitie na núdzové použitie, nemýlte si to s použitím v núdzovom stave. Je to naozaj iba núdzové použitie. Má slúžiť v podstate len vtedy, ak nie je iná možnosť zistiť, či daný človek je alebo nie je pozitívny, respektíve infekčný. Tam o infekčnosti sú tiež debaty, pretože by mali chodiť iba symptomatickí pacienti. Mimochodom, momentálne už existuje veľká štúdia, agregovaná štúdia z Číny na 10 miliónov Číňanov a potom ešte nejaká veľká agregovaná, ktorá zaberá iné oblasti, ale tá sa týka menších štúdií, ktorá hovorí o tom, že v podstate asymptomatickí pacienti pri covide v zásade neexistujú. To je zásadný poznatok. A je to peer-reviewed štúdia. To znamená, že to nie je žiadna štúdia v štýle, že si ju niekto uverejnil na základe nejakého vedeckého pokusu. Hej, a že nie. Počkajte, vy hovoríte, že oni teda tvrdia, že nie som bacilonosič, ak nemám príznaky. Tak sa cítite zdravo. Teraz ide o to, čo sú symptómy, hej? Tak strata čuchu, chuti a tak ďalej, hej? To tiež k tomu patrí, čiže teda pravdepodobne. Ak nemáte symptómy, dá sa povedať, ak sa necítite choro, tak sa dá povedať, že by ste pre svoje okolie nemali byť infekční. A tento výskum sa nedostal ako si k našim vedeckým kapacitám, ako je pán Jarčuška, Krčmery a... Neviem, ja som ho zverejnil na stránke, čiže k čomukoľvek, k čomu sa dopátram, potom hľadám k tomu samozrejme, veda ma baví, takže hľadám k tomu v prvom rade nejaké pochybnosti, vyvraciam to, hľadám tzv. Fact-checkerov, či sa k tomu nejakým spôsobom nevyjadrili. Ak sa vyjadrili, nemám problém zverejniť aj takúto vec, ak by to malo byť úplne opačný názor. Málo kedy sa s tým ale pri tomto covide stretávam. Ale berme tak, že ja som názorov veľmi, veľmi tvárny, pokiaľ ide o vedecké skúmanie. Čiže celé vedecké skúmanie je postavené na pochybnostiach. Čiže nemôže mať predsudky. Čiže stále si to pozerám, zisťujem, ak narazím na niečo, čo to vyvracia, tak to prezentujem aj s tým názorom, ktorý to vyvracia. Ale ak je to názor, ktorý to nevyvracia, naopak ako keby len tak sa tvári, že prezentuje opačný názor, tak to tam uvediem. Tak ako pri jednom z posledných článkov, kde Úrad verejného zdravotníctva tvrdil, že v marci sa našemu biomedicínskému centru podarilo nejakým spôsobom, tá Sauky podarilo nejakým spôsobom vyextrahovať izolát. Hej. Dobre, bavme sa o tom, že sa im podarilo rôznymi metodami purifikácie vyextrahovať izolát, ale nie čistý vírus. Ak potom toto má slúžiť na PCR metódu, tak sme zase tam, kde sme boli a to je nevhodné. Nanajvýš nevhodné a zavádzajúce. Čiže dobre, urobili sme izolát, niekde tam sa nachádza vírus, tak potom rozmýšľajme, akú diagnostickú metódu treba vyvinúť, aby aj tento nečistý izolát dospel k výsledkom, ktoré budú hovoriť o tom, či nejaký jedinec je infekčný. Nie pozitívny, infekčný. Pretože pozitivita pretrváva v tele na základe tzv. Cormann-Drosten review, ktorý je publikovaný od, opravte, ak sa mýlim, ale nejakého 27.11. minulého roka, plus mínus. A ten vyvrátil tú zásadnú publikáciu, ktorá slúžila ako podklad na testovanie v celej Európe. To bol tzv. Cormann-Drosten report. A všetci sa na to húfne odvolávali. Na základe toho sa začalo s testovaním ako takým.
Tento Cormen Drosten report už bol toho 27.11. vyvrátený. Bolo tam stanovených 10 základných myšlienok, kde ten Drosten urobil základné vedecké chyby a prečo nemá v základných veciach pravdu. Neskôr potom prišli na rad tie štúdie o asymptomatických pacientov a dneska sme v podstate v stave, že by sme mali aktéra diagnostikovať a my nevieme, čím by sme ich mali v podstate testovať a diagnostikovať, lebo takýto nástroj funkčný momentálne asi neexistuje, alebo nemám ja o ňom vedomosť, aby to bolo správnejšie. Tak my momentálne vôbec nevieme, či niekto v danom momente je infekčný a či ho vieme ako infekčného otestovať. Iba možno na základe symptómov. Čiže ak niekto kašle, je chorý. A pravdepodobne, ak je chorý, poďme asi vylučovacou metodou, že čomu je. Pretože momentálne s tou diagnostikou je to tu úbohé. A teraz sa vráťme k tomu povoleniu jednotlivých antigenových testov. Ja som to som nezabudol, takže SD Biosensor, hej? Firma, ktorá nám dodávala túto testy. Okrem toho, že vykazuje vo svojom vlastnom letáku vysokú mieru falošnej pozitivity, ktorá vychádza zo špecificity, ktorá je tam uvedená, tak WHO tento test odporúčila iba na tzv. Emergency use, teda na núdzové použitie. V praxi to znamená tak, že nesplnil tento test ešte ani tzv. Predkvalifikačné kritériá na to, aby bol úplne povolený. Ale sú tam nejaké výnimky, kedy sa môže obstarávať a tak ďalej. Čiže obstarával sa v súlade pravdepodobne. A berme teda do úvahy to, že ako sa má takýto ešte nepredkvalifikovaný, ale teda povolený na emergency use antigenový test používať. A to je dôležité. Na to, aby boli výsledky po použití antigenového testu relevantné, musí sa postúpiť pri tzv. Pozitívnych pristúpiť k ďalšiemu testovaniu následnému. Ak sa nepristúpi, výsledky nie sú validné. Toto uvádza WHO na svojej stránke. Čiže to, čo uviedol náš minister zdravotníctva, k tomu sa môžeme tiež v podstate nejakým spôsobom dostať, na stránke Medarchiv, čo je vlastne vedecký časopis. Je tam uvedené, je tam on ako spoluautor, je to financované z Anglicka, z nejakých fondov, myslím, teraz je to nepodstatné, z akých, ale z veľkých. A bavme sa o tom, že to, ako to prezentovali, je v rozpore s tzv. Norimberským etickým kódexom. Čiže je to prezentované ako vedecká práca s nejakými závermi, celé to naše antigenové testovanie, ale v zásade bavme sa o tom, že je to vedecký pokus. Tak je to prezentované na celom Slovensku, vedecký pokus. Čiže králikáre. Ľudia slúžili v podstate ako nevedomé, ako entity, na ktorých sa tento pokus vykonával. Tak to nehovorím z vlastnej hlavy, to je vlastne prezentované tam. Norimberské pravidlá etiky každého vedca, ktorým je v podstate viazaný, neviem, či o tom páni vedia, v podstate znamená to, že potrebujú pri každom zákroku, pri každom pokuse na živej ľudskej bytosti potrebujú informovaný súhlas. A ne hociaký, ale podrobný. To znamená, že každý, kto tam prišiel, mal byť úplne oboznámený s prípadnými vedľajšími účinkami, lebo je to zásah do tela, je to v podstate odber organickej hmoty. U nás to tak smiešne znie podľa zákona, že odber orgánov, ale však dobre, je zrejme, že nie. A toto nebolo nejakým spôsobom dosiahnuté. Tu sú potom dve roviny. Jedna rovina je rovina tzv. Klamlivého vedeckého výskumu, pretože nemám vedomosť o tom, že by ktokoľvek z tých ľudí bol bližšie informovaný o tom, čo sa s ním bude robiť, čo sa s ním môže stať po takom testovaní a za akým účelom je testovaný. A potom je tu ešte jedna zaujímavá rovina, to je, viete, takéto vedecké testy, ak sa postupujú dobrovoľne, tak za nich patrí odmena. Primeraná.
som zvedavý, keby teraz sa zozbierala populácia Slovenskej republiky, ktorí na tomto testovaní boli, zavolali svojmu advokátovi a povedali, že chcú odmenu od tvorcov štúdie, prípadne ministerstva zdravotníctva, pretože sa zúčastnili na vedeckom experimente. Čiže Krajčí to priznáva v tom článku, že to bol vedecký experiment. Samozrejme, je to, no, je tam uvedený ako spoluautor, čiže nemožno hovoriť, že Krajčí priznáva, ale je tam uvedený, že toto by bolo na pravú mieru. Je tam viacero autorov, nájdete tam aj toho pána, ktorého ste už spomínali predtým, a nájdete tam aj nejakých iných ďalších ľudí z ministerstva zdravotníctva. Ale každopádne dôležité je, že títo ľudia, ak sa boli testovať dobrovoľne, s pocitom dobrovoľnosti, tak im patrí za to odmena. Primeraná. Pretože boli v podstate súčasťou vedeckého experimentu. Aj tí, čo boli na sílu? Lebo... Tí, čo boli na sílu, no to bude zaujímavé, keď sa ľudia začnú týmto spôsobom domáhať svojej výplaty, alebo teda odmeny. Pretože tá odmena bude verzionovaná, v podstate to, na čo nemali nárok, že teda išli z práce, boli uvoľnení a že to bol tzv. Výkon verejnej povinnosti, alebo teda povinnosti podľa zákonníka práce inej povinnosti, a teda nemali nárok ani na náhradu mzdy, hej, tak v podstate toto všetko by malo byť momentálne preplatené. A plus, buď znalec, alebo niekto by určil, koľko taký podobný výskum, alebo za koľko v priemere podstupujú ľudia, povedzme aj v iných krajinách, alebo v našej krajine, medicínske výskumy, ak to robia dobrovoľne. Zaujímavé by bolo teda, akým spôsobom by sa asi štát bránil. Štát by sa bránil asi tým spôsobom, že by povedal, že to bolo nedobrovoľné. A teda, že nejde o vedecký výskum. Z toho, čo sme si povedali o testoch antigénových a PCR testoch, tak len taká myšlienka. Nie je moja. Prišla mi. Mailom. Nakoniec teda zistíme, že sa naháňame za niečím, čo naozaj neexistuje, a tí ľudia umierajú na niečo úplne iné. Takto. My nepopierame... Nemôžeme si dovoliť popierať to, že tu niečo nie je. Hej, čiže niečo tu samozrejme je. Je to nazvané SARS-CoV-2, čiže povedzme, že je to na báze vírusu. Nejaké RNA bolo izolované, aj keď nečisté. A teraz je možno dôležité niečo iné. Budem tak trošku konšpiratívny, ale v tom pôvodnom význame slova. Už som to aj publikoval, existuje významná korelácia, vedecky významná korelácia, teda vzťah, ktorý sa dá vypočítať, ale je naozaj významný, medzi bezplatným dobrovoľným očkovaním v oblasti Bergamo na chrípku a úmrtnosťou na COVID následne. To je to, čo všetci poznáme, že tam odrazu padali ľudia ako hrušky. Nejakí vedci sa tomu potom venovali a zistili, že táto korelácia je vedecky významná. Vedecky významná tak, že niekoľko násobne prekračuje potrebný rozsah, hej, toho násobku, tej konštanty, ktorá je potrebná pre dosiahnutie vzťahu medzi tými dvoma veličinami. Takže nemôžno povedať, že je to s istotou, ale je to... Blížiace sa, tá korelácia je blížiaca sa, nechcem povedať, že istote, ale dá sa povedať, že je tam, je daná. Je daná tá korelácia, to znamená, ten vzťah tam je založený. To znamená, že ľudia, ktorí sa boli v Bergame na základe štátom propagovanej vakcinácie zdarma na chrípku, neviem, či to bolo Ačko, Bčko, všetko nedržím v hlave, tak následne títo ľudia mali väčšiu šancu na vážny priebeh ochorenia a na smrť. To je pomerne závažná korelácia. A potom ešte možno v súvislosti s tým ma napadajú aj nejaké iné kacírske myšlienky. Viete, dnes máme pokles. Stratila sa chrípka. Chrípka sa stráca.
Možno je to chyba v štatistike, ale keď si zoberieme publikované údaje štatistických úradov alebo teda aj, to, aj tie zdroje, ktoré sú v Pande, tak v zásade úmrtnosť ako taká na respiračné choroby je zhruba na rovnakej úrovni. Čo je však zaujímavé, čo je efektom lockdownov, je, že pri odmietnutí bežnej starostlivosti zdravotnej sa znížila úmrtnosť na iné choroby nerespiračné. Neviem tomu rozumieť. Berme to tak, len čítam dáta. Môžeme povedať, že korona cirkus boje v podstate požehnaním pre mnohých ľudí. Ja som sa toto pýtal a neviem, teda vravíte, mňa to zaujíma, kam zmizla normálna chrípka, ktorá v lani, predvlani, 10 rokov predtým kosila jak diva. A nechcem povedať, že koronavírus je chrípka. Ale teraz vám vysvetlím mechanizmus. Nie, ja vravím normálna chrípka, kde je, viete? Vysvetlím vám mechanizmus. Poďme teraz k tomu očkovaniu, to bude celkom dobré premostenie. Vysvetlím vám teraz ten mechanizmus, prečo očkovanie ako také nemožno odporúčať. Teraz sa nebavíme o tom, či je to mRNA očkovanie, alebo či by to bolo niečo iné. Hej. Čo je na nejakých starých bázach postavené. Bavme sa o tom, že v podstate dnes je pomerne ľahkou a preukázateľnou axiómou to, že očkovanie na stabilné patogény je odporúčaná záležitosť. Na stabilné patogény. Pretože tvorba protilátok, respektíve špecifickej odpovede organizmu, je nastavená tak, že pokiaľ sa stretne telo zaočkované s nejakým patogénom, s vírusom, s baktériou a podobne, tak ide rýchlo do nejakej matrice, vytiahne si odtiaľ vzorec a produkuje bielkoviny a bojuje s daným patogénom úspešne. To sú stabilné patogény. To sú tie naše detské vakcíny a tak ďalej. Čiže ja vôbec nie som antivaxer, aby sme veci uvedli na pravú mieru. Ale pokiaľ ide o, a to je fakt, o patogén, ktorý mutuje a rýchlo mutuje, pretože už tu máme dneska britskú verziu, juhoafrickú verziu, brazílskú verziu a tak ďalej, o ktorých teda k dnešnému dňu viem, tak vakcína, ktorá je vyvinutá a je úplne jedno, na akej báze je vyvinutá, bude mať pravdepodobne aj nasledovný účinok. Pravdepodobne. Je to veľmi, veľmi pravdepodobné. Ak je tu istá možnosť, že niečo mutuje, teda sa mení, ako funguje potom tá... Je dôležité pochopiť, ako funguje odpoveď organizmu špecifická. Keď sa zavakcinujete, tak sa skracuje akoby čas tej odpovede. Čiže telo už vie, čo s tým má robiť, rýchlo vyprodukuje potrebné bielkoviny a bojuje a u vás sa neprejavia príznaky. Hej, to je vec vakcinácie. Tu ešte treba povedať, že vôbec neznamená, že sa nestanete prenášačom. Hej? To je to, čo teraz sa debatí, že kto sa ide zavakcinovať, ten nebude prenášať. No blbosť. Ale vráťme sa, tá otázka je zodpovedaná už dlhodobo. Vráťme sa teda k tej podstate. Ale ak máte mutujúci vírus, teda pozmenený vírus, tak čo urobí telo? Telo je veľmi inteligentné. Telo urobí to, že pozrie sa, aha, na vizuál, to je to, čo mám tu zavakcinované, idem vyrábať. A začne vyrábať veselo, nechcem povedať protilátky, ale začne vyrábať nejaký proteín, ide, rieši a začne s tým bojovať. No lenže tie spike proteíny, ktoré tam sú, sa nejakým spôsobom nechcú na seba nejako inhibovať, nefunguje to. Veselo produkuje ďalšie látky a vzniká anafylaktický šok organizmu. Telo nevie, čo má robiť a týmto zamorením tela vlastnými bojovníkmi proti niečomu, proti čomu nevie bojovať, ale myslí si, že vie na vizuál bojovať, tak môžu nastať potom vážne komplikácie. Telo zblbne a začne bojovať proti všetkému, čo nájde, produkovať veselo, až si neskôr uvedomí, že aha, bojujem asi proti niečomu, čo nemám bojovať a nechá telo, aby sa s tým vírusom zoznámilo, ktorého tam už bude habadej. A už to možno bude v štádiu, že už potrebuje ten človek pľucnú ventiláciu. Pretože doteraz vlastne telo naozaj nebojovalo, len zamorovalo organizmus. Toto sa deje pri mutujúcich patogénoch.
respektíve relatívne nestabilných patogénoch, akým podľa všetkého COVID aj je, a to som si nevymyslel, jednoducho máme tu ďalšie verzionovania. Čiže naozaj tento anafylaktický šok a iné ďalšie veci hrozia. Čo je ešte zaujímavé, keď sme už teda pri tých vakcínach, je to mRNA vakcína. Čo je mRNA? Moderna na svojom webe napísala, že mRNA je software. Hej. Nič nechcem povedať, takto to napísali, že je to software. Čiže je to ich operačný systém. Takže v podstate mysleli tým pravdepodobne to, že telo je hardware. Akurát rozdiel je v tom, že to telo, keď ten software sa bežne na neživom hardvéri bez problémov dá upgradeovať a pečovať, kdežto asi nejakú ďalšiu opravu pri streknutej vakcíne asi nedostanete. Hej. Tam môžu vzniknúť nejaké nenávratné poškodenia. A čo sa týka vakcín a toho, ako sa tu schvaľujú a po 8 mesiacoch, aké sú informácie o vakcínach, tak tomu sa dostaneme po prestávke, pán doktor, pretože vidím, že vám dochádza káva a nerád by som spôsobil tento deficit. Takže ideme aj my na kávu a dáme si krátku prestávku. Okay. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dá sa už povedať, že pekné predpoludnie, Norbert, nie? Už nie ráno. Ja to... Á, niekto si nezapol mikrofón. Nie, ja som mal zapnutý mikrofón, ja som nemal sluchátka, alebo to odpísem na e-maily, veď to je hrozné, čo sa to deje. To je hrozné, niektorí ľudia... No dobre, to potom budeme riešiť technické veci, teraz nechajme čo máme, hostia. Zase útoky? A nie, prosím ťa, potom poviem, poprestávam. Dobre. Fajn. Áno, treba zopakovať, že hosťom štúdiu Juch je pán doktor Peter Weiss, nie doktor medicíny, ale právnik, ale dosť sa zaujíma o veci, ktoré sa týkajú či už covidu, alebo PCR testov, alebo antigénových testov, ale aj vakcíny. A dohľadáva si tie informácie z oficiálnych zdrojov. To nie je, že to hľadá na .org alebo podobne, ale z oficiálnych zdrojov. Mali sme sa možnosť baviť o PCR testoch, mali sme sa možnosť baviť o antigénových testoch a už sme troška načrtli aj otázku vakcín v tom predchádzajúcom vstupe. A pri tých vakcínach ešte zostaneme, lebo aj informácie o tých vakcínach hovoria niečo iné, ako nám prezentuje Sabáka, Jarčuška, Krčmery a podobný. No asi áno, no. Myslím, že sme skončili v podstate pri anafylaktickom šoku a tam ešte treba povedať, že tu je dôležité napríklad aj to, či niekto napríklad sa nebol testovať z akýchkoľvek dôvodov a trebárs prekonal tento COVID. Telo si v podstate vytvorí imunitnú odpoveď, alebo teda nejakú líniu budúcej možnej imunitnej odpovede. Náročky sa nevyjadrujem, že antigénov, pretože existuje tzv. Prvotný antigénový hriech. Zainteresovaní vedia, o čom hovorím, ale toto nie je na túto debatu. Takže telo si vytvorí matricu na imunitnú odpoveď. A vy, keď tú vakcínu dostanete, tak to telo naozaj môže zblbnúť a začne bojovať proti obsahu tej vakcíny až tak, že môže byť vedľajším účinkom aj anafylaktický šok. U tých, ktorí už COVID ako taký prekonali. Toto je dosť možno vážna informácia. Tu by mali možno prezentovať autority čísla, ku ktorým sa ja neviem dostať. A to je miera premorenosti populácie. Ak je vôbec toto číslo známe. Pretože ak by sme sa dostali na mieru premorenosti 20-30%, tak už v žiadnej vakcinácii nemôže byť možno ani reči, pretože tie vedľajšie účinky budú štatisticky prevažovať nad akýmikoľvek pozitívnymi účinkami. Pokiaľ ide o možnosť pozitívnych účinkov, aby sme sa teda nebavili iba o tomto. Bavíme sa teda o mRNA vakcíne, ktorá je istým spôsobom neoverená, alebo respektíve, to nie je dobré slovo, istým spôsobom rýchlo vyvinutá. A berme tak, že nejaké povolovačky na istý účel už teda prebehli.
Je tu dôležitá vec, ktorú ja zatiaľ z tých vakcín neviem pochopiť. Týmto vyzývam kľudne vedci, ozývajte sa mi na mail. Rád to pochopím, rád zmením názor, ale momentálny stav je taký. Rád pochybujem, čiže kľudne, keď ma opravíte, nie som nejaký zaťatý pochybovač, kľudne. Píšte, rád sa s vami stretnem, porozprávam, no stretnem podľa možnosti a porozprávam určite. Čiže potrebujem momentálne, čo nemám načítané a nikde sa k tomu neviem momentálne dostať a ide o vážnu vec. Vy dostanete vakcínu do svalového tkaniva, nie do svalovej bunky, do tkaniva. Hej, niekde. Tá vakcína má fungovať v podstate tak, aby ju cestou do bunky nič nezničilo. Prvé čo, nabehnú fagocity, zožerú tú mRNA a povedia, toto je vonkajší nejaký problém, nesmie sa to dostať do bunky, rýchlo tomu musíme zabrániť, pretože ak sa to tam začne replikovať, máme problém. Bude sa to správať, ako keby narazili možno na rakovinotvornú bunku. Čiže rýchlo s tým preč. Teraz neviem, či ten transfer má byť zabezpečený na základe tých nanolipidov, ktoré tam sú, ale častica nanolipidu má takú veľkosť, že si neviem dosť dobre predstaviť, akým spôsobom sa ten transfer cez bunkovú membránu udiať má. Čo to vlastne toto čudo robí? Zatiaľ som sa k tomu nejakým spôsobom neprepracoval. Kľudne mi píšte, mailujte, volajte. Ak sa dozviete, rád sa nechám poučiť. Momentálne z oficiálnych zdrojov k tomuto neviem nejakým spôsobom dospieť. Na základe poznatkov, ktoré mám, môžem vám povedať to, že niečo vám pichnú, to niečo potom zožerú fagocity a je vybavené po vakcíne. Hej, ale pravdepodobne tak nebude. A predpokladám, že je niečo vymyslené také, že tá vakcína naozaj, alebo tá účinná látka, to mRNA sa do tej bunky aj dostane a potom začne plniť svoju úlohu. No a teraz sa vrátime možno k tej čistote toho izolátu a potom na základe čoho vlastne bol vyrobená tá vakcína, pretože aj tu je ten izolát, respektíve jeho čistá forma dôležitá aj pri vakcínach, pretože nemôžete vpichnúť niečo, čo potom komplementuje na DNA a nebude to tvoriť ten proteín, ktorý to tvoriť má, pretože nemáte čistý izolát. Hej. Čiže možno nemusíme hovoriť o tom, že treba vyslovene čistý izolát, lebo zase on sa ani pri iných chorobách úplne nerobí. Takže to je celkom zaujímavé. Ale tu pri báze mRNA je to o to závažnejšie, že ten čistý izolát naozaj potrebujete, lebo tu vzniká veľká pochybnosť. Toto nie je tuberkulóza, hej, že kde potrebujete len nejaký izolát a tvoríte nejakú odpoveď, ale tu ide o to, že potrebujete presný kód mRNA na základe čistej izolácie, napríklad formou, a teraz budem za múdreho, hustotného gradientu, aj teda centrifúgy, to znamená, predstavte si to asi tak, že ako je krakovanie ropných ropy, hej, čiže máte rôzne vývody podľa hustoty a tá centrifúga vypluje niečo pri nejakej hustote, ktorá sa predom vypočíta, že toto je ten vírus a ten čistý vyleze niekde, kde vyliezť má, tam sa usadí, zoberie a povie sa, toto je to, čo potom treba ešte nejakým spôsobom ďalej buď čistiť, alebo nie. Tento spôsob sa momentálne podľa našich informácií nepoužíva. Tento spôsob sa dá urobiť. Potom ešte iný spôsob, ktorý momentálne, ale v Európskej únii, pokiaľ máme informácie správne, nefunguje. Hej. To je spôsob farbenia úzkých prierezov napadnutých tkanív a identifikácie vírusov alebo patogénov na základe ich sfarbenia nejakou referenčnou látkou. Čiže toto u nás momentálne, pokiaľ siahajú moje informácie, nefunguje. Ale tento hustotný gradient centrifúgov fungovať môže, ale čo viem, tak sa nerobí. Takže, a toto má pre mRNA vakcíny, nie pre iné vakcíny. Pre mRNA vakcíny toto je kľúčová záležitosť. Vy nemôžete si dovoliť povedať, že máte mRNA, ktoré je znečistené, na základe nie ste si urobili komplementárnu DNA, respektíve, nie že komplementárnu DNA, ale urobili ste si tú RNA, vpustili ste tu nejakým spôsobom ju do tela, tá sa nejakým spôsobom dostala do bunky, tam sa napojila na ribozómy a ideme produkovať nejaký proteín. A čo keď bude vadná, hoď len z časti, čo za proteín to vyprodukuje? Čo za proteín to vyprodukuje? Čo bude telo robiť s týmto proteínom?
vysporiada sa s ním ako s látkou, ktorú potrebuje na nejaký boj, alebo sa s ňou vysporiada ako s látkou, ktorá telo nepotrebná a zase sme pri anafylaktickom šoku. Hej, čiže toto je zase nejaká dôležitá časť, ktorú treba pochopiť. Je to veľmi jednoduché na naštudovanie. Nie je toho veľa. Skoro všetko mám na webe, takže v zásade, kto má záujem, môže si to pozrieť. Mm-hmm. Poďme ďalej. Poďme k tým informáciám, ktoré teda sú k vakcínám, či už od AstraZeneca alebo od ďalších. Lebo napríklad AstraZeneca tá sa hneď zdala, akože oni dali ruky preč, že oni nebudú teda odškodňovať nejak ľudí, lebo že neručia za výsledky. To už minimálne každému zdravému vysliacemu človeku musí nastaviť v hlave veľký výkričník. A to nie je len vakcína od AstraZeneca. V rámci slovenského právneho poriadku máme zákon, ktorý hovorí o tom, že tieto že vylúčenie náhrady škody vo vzťahu k týmto liekom nie je možné. Zatiaľ nemám vedomosť o tom, aby sa tento zákon novelizoval. Takže takúto dohodu si ja momentálne pri platnom právnom stave neviem predstaviť. Uh-huh. A čo tie vakcíny? Informácie o nich, letáky? Ja som sa zatiaľ k žiadnemu, ktorý by nejakým vedeckým spôsobom hovoril o pozitívnych, ale a zároveň aj negatívnych účinkoch, kontraindikáciách a tak ďalej nedostal. Takže tá osveta v zásade neexistuje. Hej, Robert Fico vyzýval, že keď už dávame informácie o mňamke, že aké je to len dobré, prečo aj tie negatívne nezaznievajú od Jarčušku, Krčmeryho alebo pána ministra Krajčího. Mali by ľudia vedieť, že do akého rizika idú? Mňa zaujíma je to pozitívne, čiže v podstate ani to nezaznieva. Hej? Čiže tu ide v podstate o to, že dajte sa zavakcinovať, lebo a potom príde mylná informácia. Hej? Napríklad úplne základná mylná informácia, že nebudete prenášačmi, respektíve ak sa stretne nezavakcinovaný so zavakcinovaným, tak je istota, že ten nezavakcinovaný už žiadnu chorobu nedostane. Alebo respektíve neprenesie. Hej? Nie, že nedostane. Neprenesie. On nedostane tak, že sa u neho symptómy prejavia. Je to pravdepodobné. Ale on ju dostane. Telo s tým zabojuje, ak je to správna vakcína. So správnym účinkom. A bez úradu, či je mRNA alebo nejaká iná. Ale on je ďalej pravdepodobne prenášačom. Takto tie vakcíny nejakým spôsobom fungujú. Hej? Už niekoľko, 10 ročí. To je v zásade tá imunitná odpoveď organizmu môže nastať, nemusí nastať, ale aby teraz ľudia sa si mysleli, že na základe vakcín ochraňujú seba aj druhých, tak tomu tak nie je. Ako potom sa musíme pozerať na ľudí, ktorých som už niekoľkokrát spomínal, vrátane Igora Matoviča, ktorí v tomto vidia jedinú cestu a svetlo na konci tunela a že keď budeme všetci zaočkovaní, tak už ani rúška nebudeme nosiť. No počkaj, dokonca... ale nemyslel si to on aj o tom to celoplošnom testovaní? O tom vydieraní od zamestnávateľov? Veď si to myslel tiež? Myslím, mnoho vecí nemusia byť pravdou. A nehovoriac ešte o tom, že Španielsko napríklad vytvára databázu ľudí, ktorí nebudú zaočkovaní, do ktorej budú môcť nahliadať aj iné štáty. Už sa uvažuje o tzv. Elektronickom COVID pase, bez ktorého sa nebude dať cestovať do iných krajín, že to budú tie krajiny vyžadovať. Mne to pripadá, neviem, ale na základe tých informácií, ktoré som počul teraz tu od vás, tak je to mediálna hystéria, ktorá niekomu vyhovuje. A môže ma niekto označiť za čo chce, ale mne to tak príde. To je ťažko nejakým spôsobom povedať, vyvrátiť. V podstate čísla hovoria same za seba, ja mám rád čísla, čiže v zásade vráťme sa k tým číslam, ak si pozrite trebárs tú pandu alebo nejaké iné čísla, napríklad CDC, tak zistíte, že to je v podstate pecka posledných týždňov. Možno ľudia o tom nevedia, ale CDC v podstate povedalo, že v tom čase zhruba 330 tisíc úmrtí, ktoré boli pripisované za obdobie pandémie, boli pripisované koronavírusu, tak po podrobnom preskúmaní prípadov, ich analýze a tak ďalej,
sa ako jediná príčina, pozor, jediná príčina, nie s komorbiditami, ale ako jediná príčina COVID-19 sa ustalilo číslo niekde okolo 9200 prípadov. Hej. Čiže tu je napríklad veľmi dôležité v tejto súvislosti povedať, že pandémia ako taká by nebola možná byť vyhlásená, teda, pokiaľ by WHO nezmenilo definíciu pandémie. Doteraz by to bola iba epidémia. Takže WHO zmenilo definíciu pandémie, dokonca tak, aby v podstate, a nech si každý urobí názor, aký chce, ale v podstate v časových súvislostiach je to takých, že človek sa zamýšľa potom, že cui bono a prečo je to tak. Ale jednoducho zmenila sa najprv definícia pandémie a potom sa vyhlásila pandémia. Hej. Takže a čísla tomu nenasvedčujú, bavíme sa o epidemiologických číslach dokonca. Niekedy ani to nie. Najmä pokiaľ ide o tú metodiku CDC. Ja to nepopieram, že dneska sú, vôbec netuším, či sú plné, alebo nie sú plné nemocnice a čím sú plné a ako vyzerá momentálne stav lôžkových častí po reprofilizácii a prečo tomu tak je. Čiže to teraz momentálne vôbec neriešme. Aby sa nestalo to, že teda niekto povie, a ľudia zomierajú. No, zomierali aj na chrípku, na zápal pľúc a tak ďalej. Čiže v podstate treba to nejako komplexne poňať. Čísla. Úmrtí na chrípku ako samostatnej kategórie, hej, počet, je násobne vyšší ako COVID. CDC, USA. Niečo dodať. Interpretujem, dokonca neinterpretujem, len uvádzam čísla. Nech si to každý pozrie. Dobre, Lindy, ale potom sa vám natiskajú dve otázky. Prvá je, že prečo sa vlani, keď kosila tá chrípka veľa viac, nerobili takéto manévre? A keď toto nie je také, tak prečo sa robia takéto manévre? Ja neviem. To nie je ani moja úloha, aby som sa nad tým vôbec nejakým spôsobom zamýšľal. Dobre, netvrdím, že sa nezamýšľam. Viete si predstaviť, že mám tučný bankový účet, čo mnohí ľudia majú, ja nemám, ale keby som mal, že prídem za vami za pol roka a poviem, pán Vajs, počúvajte, toto v Bratislave, toto skrachovalo, toto. Poďme sa na to pozrieť a poďme to skúpiť. No, tie opatrenia, viete, keď sa zase pozriete na tú pandu, vrátim sa naspäť, v podstate opatrenia lockdownov, akokoľvek, nech ktokoľvek obhajuje tieto lockdowny. Tam máte tie dáta krásne celosvetovo a na jednotlivé krajiny uvedené. Pozrite si, máte to rozdelené na zelenú, oranžovú, červenú, čiernu farbu, čiže normálne semafor, približne môžem sa mýliť. Kde bol aký lockdown, s akými pravidlami, podľa tej farby, či bol nejaký len mierny, potom bol viac striktný a nakoniec úplne najstriktnejší, tak tá korelácia medzi, a to sú čísla, tá korelácia medzi vážnosťou lockdownu a dokonca aj tam, kde lockdown nebol, a počtom úmrtí nie je daná. Inými slovami, čísla hovoria, lockdowny nefungujú. Prečo? Vy mi hovoríte teda, že keď povedzme, Matovič, keď vykrikoval, že ak sa lebo vy hovoríte o tých testoch, ste niečo povedali, že ak sa nedáte celoplošne testovať, hej, dobrovoľne na silu, tak bude lockdown. Hej. A podľa toho, čo vy rozprávate, a jedno aj druhé ho zhovadilo, tak iba tliape? Boli aj iné možnosti. A má to nejaký efekt? Viete, boli aj iné možnosti. Tu ide v podstate o to, že Úrad verejného zdravotníctva má veľmi dobre premyslenú pre takéto virologické epidémie. Má veľmi dobre premyslené metodiky, akým spôsobom postupovať. Tu ide o to, že sa zmeškal čas. Hej, tým antigenovým testovaním, ktoré bolo celoplošné, a bol to v podstate taký pokus omyl, sme premárnili možnosti trasovania kontaktov ako tej základnej metodiky, ako fungujú úrady verejného zdravotníctva, na čo sú naučené. Tým pádom sme dospeli do štádia, že nám tu vyrástol nejaký počet, teraz poviem, pozitívnych v úvodzovkách a úrad verejného zdravotníctva pravdepodobne personálne skolaboval. Hej, to je môj názor na vec. A tým pádom sa už nedalo trasovať, nevedeli sme, kde sú ohniska. Po antigenovom testovaní v tej inkubačnej dobe
Najprv to nejako pokleslo, potom to zase sa vydriapalo hore. Čiže v zásade dnes ani nemôžeme povedať, že či tam je nejaká korelácia s tým antigenovým testovaním, ale je to aj možné, že v podstate po antigenovom testovaní po nejakej dobe nám vstúpli prípady počtu teraz pozitívnych, nebavíme sa o nakazených, lebo to nevieme určiť. Takže to sú to také zaujímavé informácie. V podstate Úrad verejného zdravotníctva, keby v oktobri poňal situáciu inak, tak možno to vedelo inak fungovať v rámci dostupných metodických možností, ale tým, že sme nastúpili cestu antigenového testovania, dospeli sme do štádia, kde nám ostávajú len zúfale a zúfalejšie možnosti riešení. A na to dopláca samozrejme ekonomika. A tu je otázka, či proporcionalita týchto opatrení, a teda ekonomika a živobytie bežných občanov vo vzťahu k šíreniu vírusu, ktorého smrtnosť je minimálne otázna, hej, či sú v pomere, ktorý odôvodňuje vôbec prijímanie akýchkoľvek opatrení. Dajme prestávku, Norbert, navrhujem a pokračujem a pozrieme sa na otázky, či už mailové, alebo telefonické. 0950661116. Ako ty povieš, tak bude. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. A sme v poslednej, ostatnej časti, dnešného dopoludnia a na rade sú vaše otázky. Dobre hovorím, Noro? Dobre, ale ja len chcem pár ľudí upozorniť na pár vecí. Technické. V prvom rade, okay. Prosím vás, keď dostanete kódy a idete sa prihlasovať do telky, tak, alebo chcete pozerať telku, tak sa pozrite na tú stránku hore, čierna lišta, tam je TV. Kliknite, chceš pozerať TV, klikni si na TV a tam strkaj tie údaje, ktoré som ti poslal, prosím. Hej. A druhá vec je, neviem, kde vznikla tá fáma. Pár ľudí si myslelo, že keď si niečo objedná v obchode, že automaticky dostanú prístup k TV. Nie je pravda. Keď si niečo objednáte, dostanete tovar. Ak niekto prispieva len tak, a tých je viac než tých, čo si kupujú, a prispiete 10 a viac eur, a chcete prístup, tak vám ho pošleme. Stačí napísať váš e-mail k platbe, to je celé. A na koniec mesiaca vám to pošleme na ďalší mesiac. A ja pri predĺžení takisto len dajte svoj e-mail a to sa automaticky potom predĺží. Ďakujem za pozornosť. Koniec hlásenia. Koniec hlásenia. No a my medzi tým máme na linke prvého poslucháča. Počujeme sa. Dobrý deň, tu poslucháč Radoslav zo Žiliny. Počujem vás. Ja sa chcem spýtať na jednu vec. Nesúvisí to tak celkom s covidom, ale čo sa týka zásahov polície voči občanom, že teda rôzne pokuty, natlaky a ja neviem čo všetko, nejaké takéto nedôstojné veci, ako napríklad pani Krajníkovej, čo sa včera stalo, by som sa chcel opýtať. Dopočul som sa, že v prípade, že ak nejaký štátny zamestnanec, povedzme napríklad policajt, urobil nejaký priestupok, že teda nezákonne postupoval voči nejakému povedzme v úvodzovkách akože páchateľovi, voči nejakému občanovi, dostal za to nejaký, ja neviem, trest, buď pokarhanie alebo tak, že tieto tresty, že už sú zrušené, takže policajt sa môže dopúšťať takýchto všelijakých deliktov voči správaniu spoluobčanom, že už to je viac menej, že ako keby že zahladené, beztrestné, že môže si robiť čo chce. Ďakujem, pekný deň. Ďakujeme pekne. V podstate o tomto vedomosti nemám, ale v zásade stále, keď policajt prekročí svoje právomoci, tak môže ísť až trestný čin zneužitia právomoci verejného činiteľa. Pri jednotlivých zásahoch, ktoré sú k dispozícii napríklad na internete, kde sa prejednávajú stále prístupky na úseku civilnej ochrany na základe platných v úvodzovkách uznesení vlády, a následne aj vyhlášok Úradu verejného zdravotníctva, tak policajti sami hovoria, že porušujete zákon. Keď sa ľudia pýtajú, že aký zákon, tak samozrejme, že neporušujú zákon, porušujú. Ak porušujú, tak porušujú nejakú vyhlášku. A ak tú vyhlášku porušujú, tak samozrejme, lebo ona platná je, až kým nie je zrušená, tak v podstate je tam priestor na to, aby každý, kto
takúto pokutu za akékoľvek. Výnimkou sú možno rúška, tam možno sa k tomu dostanem, ale kto dostane pokutu za nedodržiavanie obmedzení svojich základných práv a slobôd, garantovaných v ústave, v charte a tak ďalej, tak sa vie účinne brániť. Už pri v podstate už mimo blokového konania, hej, to je dôležité. Čiže v prípade, že, si niekto myslí, že je v práve, treba zišiel vonku, nepoužije výnimku, ktorú mu dávajú vyhlášky, respektíve uznesenia, tak v podstate sa môže k veci postaviť, a nesúhlasí s tým, tak sa k veci musí postaviť tak, že poprvé. Ľudia sa musia legitimovať na výzvu policajta, ináč môžu byť predvedení, hej, paragraf 17 zákona o policajnom zbore. Zbytočne. Ja budú musieť o tomto pomyselnom priestupku podať nejaké vysvetlenie, respektíve byť vypočutý. Tomu sa dá vyhnúť obyčajnou legitimáciou. Potom sa policajt pýta, že či si je vedomý, že sa niečoho dopustil, a pokiaľ poviete, že ste si nie si vedomí, tak maximálne sa spíše o tomto nejaký zápis a vec je vybavená, putuje na orgán, ktorý je kompetentný rozhodovať o tejto veci, a tým je Úrad verejného zdravotníctva, a tam už viete sa jednotlivo už jednotlivo argumentovať, prečo takéto obmedzenie je pre vás buď diskriminačné, alebo v rozpore so základnými ľudskými právami. Čiže je to obmedzenie, ktoré nie je urobené zákonom. Tu sa dá povedať v podstate iba to, že pripravte sa na dlhé nákladné procesy. Na konci pravdepodobne aj budete úspešní. Čiže pokiaľ vydržíte. Takže toľko k tomu. Ale nemám vedomosť. Áno? Telefón máme, že ďalší. Dobre, môžeme. Ukazujem. Haló, počujeme sa. Vydržal poslucháč takmer. Áno, počujeme sa. Verný poslucháč v Bystrice. Naviazal by som na predchodcu, ktorý sa pýtal na teda nejaké obmedzenia pre štátnych zamestnancov alebo právnikov, koho. Platí toto isté aj pre súkromné osoby? Napríklad, mal by som teda dve otázky. Chcel by som si zobrať niečo dozvolená, mám tam internetovú objednávku a bojím sa, že ma zastavia policajti. To by bola prvá otázka. A druhá, mohli by ste mi prosím vás povedať, aká bola špecificita a chybovosť tých testov, ktoré sa používali ako antigenové na plošné testovanie v tých prvých kolách, a potom, ktoré by mali kúpiť teraz vlastne naši štátni príslušníci alebo štátna správa alebo súdík alebo štátne hmotné rezervy teraz. Ďakujem vám veľmi pekne. Budem počúvať alebo mám položiť. Áno, položte. Nech sa dotelefonuje aj ďalší. Ďakujem. Dovi. Dovi. Doktore. Áno, pokiaľ ide o špecificitu testov, tu mám uvedenú na stránke, dokonca ak sa bavíme, teraz neviem o ktorých, nesledujem, ktoré sú obstarané, ale ak sa bavíme stále o SD Biosensor, tak tento údaj je zverejnený na stránke Svetovej zdravotníckej organizácie WHO, alebo ak teda mám byť zábavný, tak World Hoax Organization. Takže tento údaj si viete dohľadať. Každopádne tento údaj pri SD Biosensor, ktorý je uvedený vo WHO, a teda je tam aj ich príbalový leták, je iný ako ten, ktorý bol deklarovaný v centrálnom registri zmluv pri prvých nákupoch antigenových testov. Čiže tá špecificita ako podmienka toho verejného obstarávania, ak teda to bolo v podmienke verejného obstarávania, splnená nebola. De to pravdepodobne aj pri ďalšom nákupe. Teraz v tom poslednom nesledoval som to, ale myslím si, že asi neboli splnené podmienky ohľadne parametrov tých testov, ak sa nakúpili SD Biosensor, tak ako boli zadané ministerstvom zdravotníctva. Pozdravujeme do Trnavy. A teraz pozdravíme aj do Švajčiarska, lebo odtiaľ máme telefonát. Počúvame. Dobrý deň, počujeme sa? Dobrý deň. Haló. Áno, nech sa páči, počujeme. Počujeme sa? Áno, hovorte. Dobrý deň, dámy zo Švajcu. Chcem aj k téme. Dnes sa Noro rozčuloval nad vakcináciou, jak ľudia nutia na vakcinácie.
tvrdím stále, moje telo, moja voľba. Sú to takí idioti, ktorí, keď sa mení ústava v štáte, idú radšej lyžovať na Donovali, nevedia chrániť vlastné deti pre zmenami zákonov. A niekto z týchto typkov ide presvedčať, že sa máme vakcinovať. To je jedna téma. Ďalšia téma, vo svačiatku za prvé vlny na jar sme mali vyslovene zakázané nosiť družka. Kvôli panike. Áno. Celé leto svačiari naša vláda tvrdila, že žiadna druhá vlna nebude, bude sa chrániť ekonomika. Naďalej robia ten istý cirkus ako celý svet. Takže toto nepochopí už len idiot. To je asi všetko. Ja sa tu musím ohradiť, ja som sa nerozčuloval nad tým, že ja sa mám, lebo ja sa nebudem a tým to pre mňa skončilo, ja to, toto nie je na diskusiu. Nie, ty si sa rozčuloval nad tým. Ale niektorí chcú, aby som ja propagoval vakcináciu a to som povedal, že nebudem. Aj. Áno, každý niekto stará o svoje zdravie a myslím si, že títo idioti, keď pôjdu v severi nimi na očkovanie, aspoň sa ich zbavíme. Ďakujeme, pozdravujeme. To bolo kruté. Nezachytil som si tie otázky, ale natíska sa mi teda, že sa vrátime k tým norimberským pravidlám. Po druhej svetovej vojne nie náhodou bol norimberský tribunál, na základe ktorého výsledkov potom vznikol tzv. Norimberský kódex. A je to v podstate etický a záväzný kódex pre zdravotnícke výskumy, ktorý rešpektuje presne toto pravidlo, ktoré ste povedali. Moje telo, moja voľba. U nás je pretavený do niekoľkých predpisov a zdá najdôležitejší je nami ratifikovaný v roku 99 a uverejnený v zbierke zákonov v roku 2000 dohovor o, možno to skomolím, ale o základných ľudských právach a slobodách a biomedicíne. Tam je toto pretavené a tam v článku, myslím, že je to jeden, nemám teraz pred sebou, budem sypať z hlavy, dúfam, že sa nepomýlim, je uvedené, že, a to je veľmi dôležité, a od tejto časti nemôžu vysoké strany, teda časť, strany dohovoru vôbec odstúpiť, je uvedené, a to je právne záväzné pre všetkých, verejné zdravie je podriadené zdraviu jednotlivca. Opakujem, zdravie jednotlivca je nadradené verejnému zdraviu. Bodka. Medzinárodný záväzok. Teraz sa to hodí a bodka. A bodka. Telefón máme z Deutschlandu. Asi už nebude, vieš, kto. Pozdravujem vás, chlapci. Haló, Spojené nemecké Emiráty. Pozdravujem vás, chlapci, aj vášho hostia. Dobrý deň. Prajem vám všetkým krásny nový rok, aby ste boli zdraví. A budem stručný. Tuda je to ako cez kopírák. Presne to samé. Ľudia blbnú, bastardi vo vláde sa vytešujú, že máme novú vakcínu. Hej, tá Moderna vyhodila zase niečo, tak už je to aj tu. Už tu máme dve. No a ľudia takisto blbnú niektorí, ale je to veľce podobné, jak aj na Slovensku. Veľká väčšina je proti vakcinovaniu, ale je kopec hlupakov, ktorí túžovne na to čakajú, no a bude hlásia veľké bankroty, takže ako behom pár týždňov, mesiacov 10 tisíce malých podnikateľov a živnostníkov pôjde k vode. No a približne tento lockdown stojí len Baden-Württemberg, keď som dobre pozeral, 3,5 až 4 miliardy týždenne tento výpadok. Takže nič dobrého nás nečaká a dúfajme, že sa to trošku napraví, že čert vezme týchto sprátkov nepodarených. Prajem vám krásny deň. Podobne, Stano. Ďakujeme. Čau. Ďakujeme pekne. Ono, pán Vajs, ono celé tieto veci budú dovtedy fungovať, kým ľudia tomu budú veriť. Rozumiete? To vy môžete tisíckrát niečo povedať, napísať a neviem čo. Pokiaľ ľudia budú tomu veriť, tak to bude stále fungovať toto. Tu ide len o vôľu, či si to prečítajú alebo nie. V zásade ja nepresvedčam ľudí, to nie je mojej povahe. Čiže v zásade to, čo nájdem, čo si verifikujem, aj keby to malo byť úplne z opačnej strany rieky, tak to zverejním. Zatiaľ tých článkov z opačnej strany rieky je teda pomenej, ale aj takéto uverejním. Čiže nemám s tým žiaden problém.
Pre mňa je zásadnou vecou cti správne bádanie a pochybovanie. Čiže ak narazím na články, ktoré sú, aj keď nemožno hovoriť, to je stále jedna nádoba, ale povedzme, že mierne posunuté iným smerom, nemám s tým problém. Dám to tam, nebránim sa akýmkoľvek debatám s ľuďmi, len bohužiaľ stále dospejem k tomu istému zatiaľ teda výsledku. Neviem, či to je bohužiaľ, ale teda mám už pomerne v tomto jasný názor. A je to pár oblastí, ktoré ešte som neprebádal. A toto kľudne preto vyzývam. Ozývajte sa mi. Sú veci, ako napríklad ten transport tých mRNA do buniek, ktoré nemám načítané, lebo sa jednoducho k informáciám dostať neviem. No, môžete aj mailovú adresu po prípade poskytnúť, keby chcel niekto vás kontaktovať? Asi najjednoduchšia bude zberná, aby si to aj ľahšie ľudia zapamätali. To je info@ak2tv.sk. To je zhoda okolností, je to skoro ako pán Bukovský, len to s dvojitým V. Zhoda okolností. Čistá zhoda. Z Deutschlandu máme opäť telefonát z Bavorska, ak sa nemýlim. Haló. Dobré ráno vám prajem, uvadli ste. Ja by som sa chcel informovať, alebo si objasniť iba jednu alebo dve maličkosti. Ja si myslím, že policaj, keď ma zastaví, tak on nemá právo začať vlastne to zastavenie, alebo ako to nazvať, vetou, či viem, čoho som sa dopustil. Pretože to je, jednak je to absurdná otázka a nebudem to rozvádzať. Ja si myslím, že policajt má, keď ma zastaví, a bol by som rád, keď ste ho komentovali, tak musí povedať, prečo ma on zastavil. A druhý dôvod je, či, ja neviem, ako to je, ale v Nemecku platí, že policajt ma nemôže kontrolovať ani moju identitu, teda tak ho povedal váš host, že máme povinnosť sa identifikovať. Policajt musí mať dôvod na to, aby ma zastavil, a musí mať dôvod, aby ma požiadal o identifikáciu, ináč je to zasahovanie do môjho súkromia, pretože ma oberal môj čas a tak ďalej a tak ďalej. A v Nemecku sa tomu hovorí Nötigung. A chcel by som vedieť, ako to je na Slovensku. Teda môže ma policajt, ja neviem, sedíme v krčme, pijeme pivo, ja poviem niečo, čo sa policajtovi nezapáči, on sa postaví a povie, ukážte mi občiansky preukaz. No, policaj nemôže takto robiť. Čiže musí, dva problémy mám. Za prvé, ako ma zahájiť tá policajt rozhovor, keď ma zastaví. A za druhé, či má právo policaj ma kontrolovať, kedy sa mu zachce. Ďakujem vám za pozornosť, a pretože som sa snažil dovolať asi už 350 000 krát, no a teraz som to podaril, tak vám držím palce a všetko dobré v novom roku. Gratulujeme, podobne. Dobre, čiťa. Aj to je jedna z výhier. Pán doktor. Samozrejme, no, je to niekoľko rozmerov tej otázky, ale v zásade áno. Policajt musí mať najprv dôvod na to, aby vás vôbec mohol zastaviť, ale to je veľmi ťažko preukazovateľné, lebo zároveň platí, že policajt, ktorý je činný, čiže v službe, má povinnosť zasahovať pri priestupkoch, o ktorých sa dozvie. Tu je zásadný problém v tom, že máme tu formulované tzv. Priestupky na úseku civilnej ochrany. Tie odkazujú potom na pandémiu, na ohrozenie zdravia druhého stupňa do 355 a potom odkaz spätne. A vyžaduje sa na to, aby na tomto úseku mohol byť spáchaný priestupok, osobitné rozhodnutie úradu, teda vlády, pardon, okrem prípadu, ak je vyhlásený núdzový stav. To je vážna vec. Čiže v podstate tie prípady, keď vás niekto vidí s policajtom bez rúška, tak jednoducho môže prísť a povedať, že bohužiaľ môže prísť a povedať, nemáte rúško, a buď tú vec bude riešiť dohovorom, čo môže. To je bolo asi najsprávnejšie pri takýchto prístupkoch. Alebo berme, že tzv. Priestupkov do času, kým sa nepreukáže opak v konaní. Alebo potom vám bude chcieť dať blokovú pokutu, ktorú pokiaľ zaplatíte, tak ste vlastne už došli v ďalšej obrane pravdepodobne. Tým je to pre vás pravoplatne ukončené z pravidla. Sú isté možnosti, ale veľmi ťažké, ako sa to dá zvrátiť. A preto, pokiaľ s tým nesúhlasíte, tak je jediná možnosť naozaj legitimovať sa,
nechať si o tomto urobiť záznam, kde sa popíše, v čom spočíva, v čom by mal spočívať ten váš priestupok. Stručne sa poprípade k tomu vyjadriť alebo nechať bez vyjadrenia a nechať si to poslať na Úrad verejného zdravotníctva na ďalšie konanie, kde už je to administratívny proces. Tam je najlepšie sa asi poradiť so svojím advokátom a túto vec odzastupovať podľa možnosti do šťastného konca. Mm-hmm. Asi tak. Ja som telefón vypol, pretože ešte tu máme zo pár mailov. Ja len jednu vec chcem prečítať, aby pán Weiss boli spokojní už. Vakcína od firiem Pfizer a BioNTech podľa výskumu skutočného na univerzite v texaskom Galvestone pôsobí proti novým genetickým mutáciám koronavírusu, ktoré sa koncom minulého roka rozšírili v Británii a v Africkej republike. Dnes o tom informuje agentúra AP. Pfizer v spolupráci s vedcami z Galvestonu vykonal laboratórne testy, či mutácia má nejaký vplyv na túto vlastnosť očkovacej látky. Použili krvné vzorky až 20 ľudí, ktorí vakcínu dostali. Protilátky, ktoré v sebe títo ľudia mali, si dokázali pri laboratórnych testoch s vírusom úspešne poradiť. AP upozorňuje, že táto štúdia je predbežná a čakajú ďalšie opakovania a vyhodnocovania. Titulka ale je samozrejme štúdia vakcína od Pfizeru chráni pred novou mutáciou koronavírusu, čo 90% ľudí si prečíta a myslia si, že je to úplne super. A robili to až na 20. Až na 20. Tam je dôležité vyslovene to, že viete, existuje aj takzvané čarovné slovičko pre medicínsku štatistiku a to je percentil. Odporúčam si to pozrieť, že ak sa robia nejaké výskumy, tak sa v podstate spravidla pomerne ľahko vyberú tie výsledky na tých kategóriách ľudí, ktoré sú najpriaznivejšie a tie sa zanesú potom do nejakých výsledkov oficiálnych a letakov. Ale asi nemá zmysel komentovať, pokiaľ je to tak. Ja som sa s touto štúdiou ešte nestretol. Ak je to tak, tak nemá zmysel komentovať akýkoľvek test na 20 pacientov, o to viac, že sa nebavíme. Nie je tam asi pojednanie o tom, akým spôsobom sa dostali k RNA daného mutovaného vírusu. Hej. To popiera úplne všetko, čo som predtým povedal. To nevyzerá na vedecký prístup. Ale môžem sa mýliť, nevidel som to, čiže bolo by sa treba na to pozrieť, ale z toho, čo hovoríte, mi to takto zatiaľ prípada. Z veľkého množstva mailov, aspoň jeden teda. Pozdravím hostia, mám otázku. V pondelok u nás v podniku prebehne testovanie, ktoré nariadil pán riaditeľ, príkaz riaditeľa. Kto sa nezúčastní, tak 10-dňová karanténa, respektíve také isté podmienky ako za dobrovoľnej, nedobrovoľnej Matovičovej atomovej bombe. Vraj sme podnik strategického významu pre mesto. Má na to právo? A ešte jedna otázka. Nikde som nezachytil, neviem vygoogliť, či existuje nejaký kvalitný test, pri ktorom sa nerobí víter z nosa. Ja len než odpovie pán doktor, a tomu riaditeľovi nevadí, že dnes sú tam všetci a nemajú testy. A doteraz nemali. No, tak viete, testovať sa a netestovať sa, ktorákoľvek z týchto alternatív, či bude dobrovoľná alebo nedobrovoľná, za žiadnych okolností nemôže byť tým, tou právnou skutočnosťou, ktorá bude mať za následok porušenie pracovnej disciplíny s ďalšími následkami. To je asi najdôležitejšie z tejto odpovede. Čiže v podstate, či sa bude testovať alebo nebude testovať, ak ho za to budú perzekuovať v práci, tak jednoducho vždy na súde musí vyhrať. Pokiaľ ide o testy, sú tu alternatívy takzvaných testov, to sú takzvané tie pľúvacie testy. Ja napríklad doteraz neviem, ktoré by mali byť použité možno niekedy pre školy, čiže menej invazívne. Ja v zásade doteraz neviem pochopiť, prečo, ak máme tu kvapôčkové šírenie choroby, sa nerobia stierové testy z ústnej dutiny, ale vyslovene sa testujeme z časti, kde je tá encefalitická membrána najtenšia, teda nejakým spôsobom je zvýšené riziko prenosu iných infekcií na človeka neodborným zásahom. To mi doteraz pri tých antigenových testoch nejde do hlavy. Najmä pri malých deťoch, čiže, pretože nemajú na to uspôsobené nosové dutiny a môže dojsť k poškodeniu. Pán doktor, ďakujeme, že ste si našli čas
prišli do štúdia Juch a zinterpretovali to všetko, k čomu ste prišli za ostatné týždne, pretože pracujete dosť poctivo, čo môžem potvrdiť, nakoľko mne na signál prichádza množstvo týchto vašich prác, ktoré uverejňujete na webovej stránke www.ak2tv.sk, čo si môžu naši posluchači samozrejme dohľadať. Takže veľká vďaka aj za prácu, ktorú robíte a držme si palce, čo vám poviem. Pekný deň prajem. Ďakujeme veľmi, veľmi pekne, ďakujeme za to, že ste prijali naše pozvanie a poslucháči si môžu dohľadávať na základe týchto informácií ďalšie veci a urobte si svoj názor. Tak, to je dôležité. Nečakajte odo mňa, že vám budem hovoriť, aby ste sa nechali dať opíchať čímkoľvek. Kýmkoľvek, to už je druhá vec. Pozdravujeme pána Kola. Ďakujem samozrejme za pozornosť, za podporu vám všetkým. Budeme sa vidieť a počuť opäť v pondelok, krátko po 9. v dopoludní na Infovojne. Norbert, tebe ďakujem za spoluprácu. Všetkým vám želám pekný víkend. Ak môžete, tak ho strávte s rodinou čo najviac. Ak ste v práci, tak nech vám to ujde čo najrýchlejšie. Majte sa pekne a pekný víkend. Pekný víkend. Ďakujeme. Ja samozrejme posluchačom ďakujem za podporu, ktorú nám prejavujete a prajem vám nádherný matelkom a nami nerušený víkend. Ďakujem vám za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú. Dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk